Počúvate rádio Infovojna. Pekné, dobré ráno vám všetkým, ktorí ste naladení na dopoludní na Infovojne. Máme 24. júla 2017 a pekné dobré ránko vám želá Adrián. Ako už tradične začíname agentúrnymi správami, aby sme vedeli, čo sa okolo nás deje. Žiaľ, začíname smutnou správou, možno ste to už počuli, vo veku 90 rokov zomrela legenda slovenského folklóru a dlhoročný vedúci Lučnice Štefan Nosal. Informovalo o tom Svetové združenie Slovákov v zahraničí. A ďalšia vec je, že už sa k tomu vyjadril, hádam, každý, ktorý pričuchol aspoň troška k politike, ale k folklóru ani zďaleka nie. Aj takto sa naháňajú politické body. Žiaľ, pán Nosal nás už opustil, ale jeho dielo tu určite zostáva a dúfajme, že sa bude len a naďalej rozvíjať. No, poďme do reality. Eurofondy na výskum a vývoj z ministerstva školstva išli aj firmám, ktoré si na poslednú chvíľu menili predmet činnosti a výskumu a vývoju. Sa dovtedy absolútne nevenovali. Aj takto to funguje na Slovensku. Keď ide o prachy, tak ide o všetko. Na dnešnom rokovaní vlády, no a sme zase pri tom, by sa mala konať voľba nového šéfa regulačného úradu, tým sa má stať Ľubomír Jahnátek. Vláda by mala rokovať aj o zmenách v zdravotníctve. Pamätáte si tlačovky, keď bol prúser s regulačným úradom, keď teda boli vysoké faktúry za elektriku a keď Fico vykrikoval, ako má byť teda ten šéf toho úradu nezávislý a čo ja viem, čo ešte. Toto je jasný príklad toho, ako to na Slovensku funguje. Jednoducho potrebujeme tam mať svojho človeka, tak si ho tam dáme. Nech sme už predtým hovorili čokoľvek a morálka ide bokom, ide predsa o prachy. Tisíce Poliakov protestovali 8. deň po sebe proti plánu vládnucej strany PiS, ktorý by drasticky obmedzil nezávislosť súdnictva. Ľudia sa večer zhromaždili pred prezidentským palácom vo Varšave, kde mávali, a teraz pozor, vlajkami Európskej únie a Poľska. Zaujímavé, že? Nemecký minister spravodlivosti Heiko Maas uvítá prípadné sankcie Európskej únie proti Poľsku za spornú reformu justície, ktorú sa poľská vláda chystá zaviesť. V rozhovore pre bulvárny denník povedal, že ten, kto si tak málo ctí právny poriadok, sa musí zmieriť s tým, že sám seba politicky izoluje. Nuž, keď si niečo spravíte sami pre seba doma na vlastnom piesočku a nepáči sa to druhým, tak budú sankcie. Pozor, kdeže je tá suverenita, o ktorej sme hovorili len prednedávnom aj tu na Slovensku. Merkelová je vraj v súčasnosti jedinou osobnosťou, ktorá drží pohromade slobodný svet. Povedal to bavorský premiér Horst Schäfer, ktorý sa v uplynulých rokoch profiloval ako jeden z najostrejších kancelárkyných kritikov, predovšetkým pre jej postoj v migračnej kríze. Teraz Schäfer Merkelovú označil za kotvu stability. Buď mu pohrozili, alebo to chalán prehnal s kokainom. Ťažko povedať. Raz jedno, raz druhé. Aj to je politika, nie len na Slovensku. Turecký prezident Erdogan začal v Riade cestu po arabských krajinách Perského zálivu. Turecko, ostrov stability, by chcelo prispieť k vyriešeniu konfliktu medzi arabskými krajinami a svojim spojencom Katarom. Erdogan po Saudskej Arábii plánuje navštíviť aj Kuvajt, ktorý je ďalším sprostredkovateľom tohto sporu, a cestu ukončí v Katare. Aké bude dnes počasie? Už bude polooblačno až oblačno, postupne od západu veľká oblačnosť a na viacerých miestach dážď, miestami búrky, denná teplota od 24 do 31 stupňov a samozrejme SHMU, teda Slovenský hydrometeorologický ústav, varuje pred búrkami na celom území Slovenska. Takže aj sem nad štúdio Juh ide celkom slušná búrka. Ak by sa náhodou stalo, že vypadneme či už internetovo alebo elektrikou, tak sa neplašte. Určite naskočíme do malej chvíle. No a to počasie včera narobilo problémy aj v Prešove. Po silnej búrke tam vyhlásili mimoriadnu situáciu. Veterná smršť strhla či poškodila strechy na viacerých rodinných domoch a verejných budovách. Ale nie je všetko len čierne, sú aj radostnejšie veci, ktoré máme v živote. Mykologička Kristína Urbanová avizuje oproti minulému roku oveľa lepšiu hubárskú sezónu, lebo vlhké a teplé počasie na severe Slovenska praje práve hubárom. Takže aj sa tešiť môžeme z niečoho. Toľko teda na úvod dnešného vysielania dopoludnia na Infovojne, čomu sa budeme venovať dnes. K tej piatkovej by som sa vrátil tlačovej konferencii Borisa Kollára a poisťovňa Rapid Life, čo je vlastne taká vzorová šablóna, ako sa dá na Slovensku kradnúť ako po nebohom, ako to vlastne funguje a že to nie je ojedinelý prípad.
O mnohých vlastne ani nevieme. Tie, ktoré poznáme, tak tie sa zatiaľ vyšetrujú a zatiaľ páchateľ nie je známy, ale to už na Slovensku tak je, ale odmietam si na to zvyknúť, treba na to poukazovať. Aj to bude témou dnešného dopoludňa na Infovojne. Vrátime sa aj k Andrejovi Dankovi, jeho výrokom z posledných dní, ale zopakujeme si aj tie informácie, ktoré Andrej Danko, čo by politik nasľuboval svojim voličom pred voľbami roku 2016, a vlastne si pripomenieme, ako funguje Andrej Danko dnes. Čo je to za politika, ktorý po voľbách jednoducho otočí a prispôsobí sa prúdu a neplní to, čo sľúbil svojim voličom. Toľko k dnešnému vysielaniu. Samozrejme, vaše skladby budú znieť, opäť ich prišlo dostatočne, aby sme si hrali takmer celé dopoludne na Infovojne, čo som veľmi rád. Naďalej tak môžete robiť a posielať nielen hudobné tipy, ale aj tipy do vysielania na ráno@infovojna.sk. Poprípade si nájdete na Facebooku či Skype Adrian Infovojna a aj touto cestou môžeme spolu komunikovať. O malú chvíľku sa pozrieme na tie rozkrádačky, ktoré sa tu dejú na Slovensku a ktorým nie je koniec. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Nie len byrokracia, ale aj rozkrádanie a bezbrehé rozkrádanie Slovenska. Keď máte dobrých známych, jednoducho sa k hrantu dostanete. A čo na tom, že obyčajný človek chodí do práce čo do jednej, do dvoch, do troch, aby uživil svoju rodinu, aby sa tá jeho rodina mala dobre, aby jednoducho mali čo jesť, aby mali čo na stôl, aby keď k niečomu príde, mali vytvorenú akú takú rezervu. Nož, ale nemá tých správnych známych. Tých káuz na Slovensku, tých je do roka niekoľko, väčšie, menšie. Upadnú do zabudnutia, sem tam ich niekto vytiahne na svetlo Božie, ale celkový výsledok toho všetkého je len jeden. Že nakoniec nie je potrestaný nikto, všetko sa uhrá dostratená a jednoducho všetko zapadne prachom, ako by sa nič nestalo. Ľudia zabudnú a opäť volia tých, ktorí boli za tým. Pretože tí, ktorých volili, tak tí majú tých správnych kamarátov, ktorí sú na nich napojení, podporujú ich všemožne, plnia im peňaženky a za to, tak za odmenu, samozrejme, sa dohadzujú štátne zákazky. Poprípade sa hasia problémy, keď niektorá z firiem blízko napojených na vládne strany má problémy. Spomeňme si napríklad na Váhostav. Nie, že by som tým chcel povedať, že nie, ale spomeňme si na to. Váhostav mal problém, štát to sanoval. A takýchto príkladov na Slovensku máme skutočne nie desiatky, ale stovky. Spomeňme si na tetu Anku, maséra Kostku a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Dalo by sa o tom rozprávať hodiny. Je to jednoduchý scenár. Ak treba zabezpečiť blízkeho, spraví sa tender šitý na jeho firmu, pochopiteľne. Po prípade sa otvárajú obálky tak, aby sa zistilo, že čo a ako a čo, ale v každom prípade dopredu je víťaz známy. Firma, ktorá vyhrá, pretože má známosti u tých, ktorí to zadávajú, tak bola niekedy zapísaná do obchodného registra len deň predtým, ako sa vyhlásil konkurs a tak ďalej a tak ďalej. Takto to teda funguje na Slovensku. Množstvo peňazí takto odteká do súkromných vreciek, peňazí, ktoré by sa dali použiť na lepší život na Slovensku, na infraštruktúru, na sociálne veci, do zdravotníctva, do školstva a tak ďalej a tak ďalej. Ja pripomeniem to, čo by som nepripomenul. Zdravotníctvo. Keď sme už pri tom, tiež pán Kažimír, minister financií Ficovej vlády, tiež vyhlásil, ale veď v zdravotníctve je peňazí dosť, len sa veľa kradne. Minister Ficovej vlády toto povie na plnú hubu na tlačovke. Pýtam sa, prečo nepodal trestné oznámenie? Nepácha trestnú činnosť tým, že neoznámil skutok? A hovorím, príkladov je takýchto mnoho. V piatok vyšiel s tlačovkou von Boris Kollár, ktorý poukázal na tunel poisťovní Rapid Life, na ďalšie okrádanie ľudí, tých, ktorí si tam ukladali peniaze, ale aj takú kľúčku, ale veď k tomu sa dostaneme, ako zo štátu peniaze vytiahnuť. Ono to ide, keď máte známych, dobrých známych,
ktorí prižmúria oko, podporia, pomôžu. Tak na Slovensku sa môže všetko. A ty, obyčajný občan, skús nezaplatiť nejaký poplatok, skús nezaplatiť daň. Už aj ťa budú naháňať, už aj ťa budú popoťahovať a už aj budeš mať problémy. A ak si na tých vyšších stoličkách a máš samozrejme tých správnych známych, tak sa ťa to potom netýka. Žiješ si spokojne na Slovensku, postavíš si napríklad haciendu tam, kde by si nemal a po rôznych 8 či koľkých rokoch naťahovačiek zo súdom a morálneho sa pohoršovania verejnosti nakoniec zaplatíš pokutu 200 000 a tá veľká vila hacienda ti napokon zostane. Čo je to 200 000? No, je to jednoducho výsmech do očí verejnosti. A takto sa nám rehocú do ksichtu aj politici. No a na tej tlačovke Boris Kollár teda poukázal na to, čo sa dialo v poisťovni Rapid Life. No a na úvod také uvedenie do témy, teda o čom to vlastne je. O čo sa tu jedná? Toto nie je nejaká nebankovka Rapid Life, ale je to riadne licencovaná finančná inštitúcia, ktorá dostala licenciu od štátu. Majú kontrolovať Národná banka a má garantovať, že ľudia nebudú okradnutí. A tu flagrantne zlyhala aj jedna strana, aj druhá. Je tu oklamaných 15 000 klientov. To sú ľudia, buď matky alebo otcovia od rodín, a tým pádom sa to priamo dotkne možno 50 000 ľudí. Nám píše strašne veľa ľudí napríklad takých ľudských vecí, že poistila som sa v tejto poisťovni proti smrti a teraz nemám detka za čo pochovať. Ako to vysvetlíme? Čo máme teraz robiť? A toto je len jeden z mála prípadov, čo sa tam udialo. Je tam 15 000 ľudí podvedených. Mala to kontrolovať Národná banka a mala dosiahnuť to, aby sa takýmto stav neudial. Tunak je jasne naštrbená dôvera v štát. Keď Národná banka má finančné inštitúcie, poisťovne, banky kontrolovať a ľuďom garantovať nejakú istotu, ako napríklad pri bankách napríklad v ochrane vkladov, tak takisto má garantovať aj tento kmeň. Ale zlyhala. Národná banka to už vedela od roku 2007, že je tam obrovský problém. Ale samozrejme, že bol tam obrovský problém, vedela o tom, ale prečo by sme konali? No už preto, lebo sme na Slovensku, lebo veď kamaráti. Koľko vecí tu na Slovensku dopadlo tak, ako dopadlo, spomeňme si na nebankovky, nemusíme chodiť ani tak ďaleko do histórie, keď množstvo ľudí prišlo o prachy. Niektorí politici upozorňovali, že ľudia, nedávajte si tam peniaze, nedávajte si tam peniaze. Bolo to zjavné, že je to pyramída ako hrom. Ale štát nekonal. Napriek tomu, že by mal konať, na čo sú nám rôzne kontrolné orgány, na čo nám je Národná banka Slovenska, keď nezasiahli. Nezasiahli prečo? No preto, lebo tu opäť máme tú sieť kamarátov, ktorí sedia v politike a mali v tom prsty a mali v tom záujmy, pretože tam mali kamarátov. Tak prečo by tie nebankovky nefungovali, keď ich kryli priamo vládni poslanci? Takže ak máte krytie od vlády, môžete naozaj, ale naozaj všetko. No a poďme ďalej v tej tlačovke, kde sa dozvieme, že guvernér Národnej banky Slovenska bol nominant Smeru, veď to by mala byť nezávislá funkcia, ako mnohokrát počúvame od premiéra tejto krajiny. A zdôrazní Kollár, že teda ten problém tu už bol nie včera, predvčerom, ale pred 10 rokmi. Šéf Národnej banky, pán Makuch, bol nominantom Roberta Fica. Za prvej Ficovej vlády tam prišiel a je Robert Fico priamo zodpovedný za Národnú banku a za tohto guvernéra. A to je jeho vina, že to nekonal a že nepostrážil a že jeho zamestnanci nepostrážili Rapid Life. Čo sa tam udialo? Rapid Life funguje od 95. roku. Najprv sa to volala prvá československá poisťovňa, potom sa premenovali na Rapid Life, ale je to stále tá istá spoločnosť. Brali od ľudí peniaze a zrazu v tej spoločnosti nie je ani koruny. Sa pýtam, ako je to možné? No ako je to možné? Nuž, bolo treba na dovolenky, na diamanty, premilenky a tak ďalej a tak ďalej. Takto jednoducho podnikať na Slovensku a potom pýtať od štátu, veď to je také jednoduché, keď máte kamarátov na správnych stoličkách. Viď váhostav, koľko ľudí prišlo o tisíce a tisíce eur, napriek tomu, že poctivo pracovali, ale váhostav ich nevyplácal. Miesto toho, aby bol váhostav a majiteľ váhostavu prešetrovaný, aby bol volaný na zodpovednosť, tak ho štát zachránil. Kto vás zachráni, keď sa dostanete do problému? Máme tu 3,5 milióna exekúcií. Štát vás zachráni? Štát vám, respektíve Robert Fico vám nasľuboval, že vám vráti peniaze aj čo ste stratili v nebankovkách. Vrátil vám štát niečo? Nuž, čo vám politik sľúbi, to vám nikto nedá. Ale politik, keď sľúbi svojmu kamarátovi, tak to je považované takmer za istotu. Veď
Ty tebe, ja mne. Ja a tak ďalej, a tak ďalej, to poznáte. No, je to tunel, ale kto to zaplatí v konečnom dôsledku v Rapid Life? Brali od ľudí peniaze a zrazu v tej spoločnosti nie je ani koruny. Sa pýtam, ako je to možné? Ako je možné, že Národná banka nekonala? Kde sa tie peniaze vyparili, alebo čo? Rapid Life dnes operuje určitým znaleckým posudkom, určitým medzitívnym rozsudkom a tvrdí, že Národná banka jej dlží peniaze. Nie, nedlží jej peniaze. Oni ich peniaze, ktoré vyzbierajú od ľudí, vytunelovali, rozhádzali a doviedli tú spoločnosť do tohto stavu. Potom sa poškrabali a povedali si, no tak nejak to musíme vyriešiť, tak treba okamžite sa snažiť získať tie peniaze od štátu. Najlepšie z Národnej banky, treba ísť zažalovať, treba ísť na rozsudok, treba ísť súdiť sa, treba nejaký znalecký posudok k tomu, aby sme povedali, koľko treba nám dať. No a teraz tlačíme štát, aby to zaplatil. Ale my sme proti tomu. Už sme tu mali jednu kauzu pána Širokého z kauzou Váhostavu. Už štát, boli tu ľudia okradnutí o 100 miliónov a štátom musel sanovať z našich peňazí. A my si tých politikov volíme. Toto nie je jediný príklad, alebo jedna svetlá výnimka, kedy náhodou sa objavilo prepojenie. Tých prepojení, tých rozkrádačiek by sme mohli rátať na desiatky, stovky, milióny a čo milióny, podľa mňa aj miliardy eur, ktoré sa tu rozkradajú a tečú do pochybných rúk, do pochybných kanálov. A vy, slovenskí občania, makajte, plaťte dane, lebo vám hrozí bič, ktorými nad vami plieskajú. Ale keď máte správnych kamarátov, tak toto vyzerá. A vy si volíte naďalej tých istých, ktorí vás okradajú a potom cez obrazovky sa na vás rehocú a hovoria o tom, aký dobrý národ, keď maká za 300 eur a ani sa nebúri. Ježiš, toto je radosť vládnuť. Je to tak. Je na čase, aby sme oveľa viac rozmýšľali nad tým, koho voliť. Ako správne, myslím si, veľmi, veľmi správne hovoril Noro v piatkovej Infovojne, že Slováci ste blbí, keď volíte tých, ktorí vás okrádajú a dokola vás okrádajú. Prečo tak robíte? Prečo sa nezamyslíte nad tým? Prečo volíte tých, ktorí okrádajú vás a vaše rodiny? A stále to robíte dokola a do kolečka. Určité rizika naznačil aj Boris Kollár v tej tlačovke, že čo by mohlo pokračovať, že to nie je len Rapid, ale napríklad by sa mohol niekto rozhodnúť, že keď to prešlo Rapidu, prečo by sme do toho nešli aj my? A teraz si povedali, že no však fajn, tak to znova to hodíme na ten štát, zase to my zaplatíme všetci. A teraz ja sa obraciam na ľudí, aby si uvedomili, že to nie je len Rapid Life. Tu je strašne veľa ľudí poistených, aj v iných poisťovniach. Keď to prejde Rapid Lifeu, máte istotu, že zajtra to nebude vaša poisťovňa? Ale potom to už možno bude 100 000 ľudí, možno 200 000 ľudí postihnutých. Máte aj vy ostatní garanciu? Na koho sa spoliehate? Na Národnú banku, ktorá nekoná? No na ňu sa spoľahnúť nemôžete. A toto je ten zásadný problém. Pokiaľ toto nevyriešime tu, v tomto malom, tak dostanú krídla. Tak si povedia, spravíme to ako u Širokého. No to v žiadnom prípade. Ale to je tak na Slovensku, že keď sa mňa to netýka, tak akože čo? Na čo si tam dávali peniaze do tej poisťovne. Ale potom zrazu príde deň, kedy budete potrebovať vy niečo od vašej poisťovne a zistíte, že hups, a nemáme. A ste v tom istom prúsere ako tých, na ktorých ste poukazovali, na čo si tam dávali peniaze. Stať sa to môže z jedného dňa na druhý. Na Slovensku to tak totiž to funguje. Takže by sme nemali byť takí, že sa len tak otočíme tomu chrbtom až však to není, však z cudzieho krv netečie. Mňa to nezaujíma, však mne sa to nestalo. Pokiaľ budeme takto rozmýšľať, tak jedného dňa sa zobudíme s holou riťou na ulici a komplet celý národ a všetky peniaze, všetko bohatstvo tohto štátu bude v prdeli a my budeme nahý, bosí, v daždi makať na niekoho úplne cudzieho. Ale to by sme si museli otvoriť oči a začať rozmýšľať. A ja dúfam, že to tak aj bude a že k tomu príde, že začneme rozmýšľať, začneme sa pýtať a nebudeme sedieť len doma pred televízorom a frflať do piva, ale skutočne zdvihneme zadky a pôjdeme ukázať tým, ktorých sme si volili, že to robia zle a že to, čo robia, že takto sme si to nepredstavovali a že pozor, keď sa my zdvihneme, tak tu budú lietať triesky. Musia si byť toho vedomí a jedine tohto sa boja tí, ktorí sedia na vládnych stoličkách, že ulica sa pohne. Verte mi, toho sa veľmi boja. No a aby som, nie že ja potvrdil, ale aby sme si potvrdili to, o čom som hovoril, že keď máte kamarátov dobrých a keď ste dobrí spolužiaci s niekým, tak môžete na Slovensku všetko. A keď si tak spomeniem, tak takto sme štrngali aj v 89., kedy sme štrngali aj proti papalášizmu.
proti tomu, aby deti straníckych funkcionárov boli dosadzovaní na stoličky, na ktorých nemali čo robiť. A teraz je to presne to isté, len v inej farbe. No a aké sú tie prepojenia na Smer, vám vysvetlí Boris Kollár. A tak sa poďme pozrieť, ako si vymysleli tých 50 miliónov. Táto kauza bola pojednávaná na súde. Tu sú tie prepojenia. Rozhodovala to pani doktorka Fulcová. A zaujímavé je, že Rapid Life zastupoval pán doktor Fulec, manžel pani sudkyne. Zaujímavé. A vyhrali. Povedzte si, kto je pán doktor Fulec? No tak pán doktor Fulec je spolužiakom Roberta Fica. Zaujímavá informácia. Ale poďme ďalej. Predseda predstavenstva Rapid Lifeu je pán Talán. Má syna, Petra Talána mladšieho. A zaujímavé je, že v roku 2012 až 2016 bol asistentom poslanca za Smer Milana Géciho. Ďalšia zaujímavosť. A takto by sme vedeli pokračovať ďalej. Máme tu na pána poslanca Buriana. Ten sa aktívne zaujímal o túto kauzu a okamžite aj interpeloval, alebo pýtal sa pána Makúcha, či majú dostatočné rezervy vytvorené pre prípad súdnych sporov, lebo už ho to moc zaujíma, aby to bolo možné vyplatiť. Tiež sa veľmi aktivizuje v tejto časti. Mimochodom, ten pán poslanec bol v minulosti tiež spájaný s rôznymi nebankovkami, takže on to má geneticky v krvi. Môžeme pokračovať ďalej. Na základe čoho táto spoločnosť pýta tieto peniaze? No tak dala si urobiť audit pole, si dala urobiť posudok. Cez 30 miliónov plus príslušenstvo, vyšlo to na 50 miliónov. No ale tunak je veľmi zaujímavá jedna vec. Na konci, kto sa pod ten posudok podpísal. Viete, čo je zaujímavé, kto sa pod ten podpísal pod ten posudok? Je to docent, inžinier Milan Polončák. Znalecký posudok spoločnosti Audit Pol vypracoval tento pán Polončák, figurujúci neskôr v kauze pozemkovej mafie Veľký Slavkov. Polončáka v roku 2016 odsúdili za trestný čin podania nepravdivého znaleckého posudku. Presne takéhoto. Polončák posudkom určil skutočnú škodu v kauze Veľký Slavkov vo výške 86 miliónov a ušli zisk vo výške 60 miliónov eur. Podľa špeciálneho prokurátora viedlo toto vyčíslenie k neobjektívnemu záveru, nesprávnemu určeniu výšky ušlého zisku a skutočnej škody a preto bol odsúdený. A tu máme znova nejaký takýto posudok. Ale bol tam podpísaný pod tým ešte aj profesor Michal Tkáč, ďalší pán zo znaleckého posudku. Kto je pán Michal Tkáč? Tak je to aktuálne dekan podnikovo-hospodárskej fakulty so sídlom v Košiciach, Ekonomickej univerzity v Bratislave. Dôležité je rodinné prepojenie pána Tkáča s Helenou Wernerovou. A táto Helena Wernerová je členkou Div sa svete, členkou predstavenstva a konateľkou a je manžel Robert Werner, ktorý bol v dozornej rade opäť Rapid Lifeu. Tak sme sa okľukov znova dostali do Rapid Lifeu. V tejto chvíli zastavím Kollára Borisa a pozriem sa, to prišlo mi k téme, že keď už sa bude hovoriť o tom Tkáčovi, lebo sa tam spomína dekan Tkáč, tak na ňo je vo vláde napojená aj Bašistová, ktorá akože kandidovala za sieť, posiela Tomáš. Samozrejme tých prepletencov a prepletení je oveľa viacej, ako si dokážeme predstaviť a preto sa aj nedozvieme z parlamentných lavíc skutočnú pravdu, lebo každý na každého niečo vie. Takže recipročne je jeden ticho o tom, čo robí ten druhý, lebo čo keby ten druhý povedal na mňa to, čo som robil ja. Však? Vážne, toto je mafia. Toto vykazuje absolútne známky prepojenia politickej mafie, prepojenie na smerákov, prepojenie jeden na druhého a idú okradnúť štát. Na jednej strane tunelujú peniaze ľudí a na druhej strane štát to kryje. Cez NBS. Prečo asi? Tie prepojenia na Smer sme tu jasne ukázali. Nekonali a vedeli o tom už od roku 2007. No, samozrejme, keď vedeli o tom, ale nejako sa to snažili zamurovať, pretože veď kamarát má problém, tak mu teda pomôžeme. V ďalšej časti tlačovky tiež pripomenul Boris Kollár programové vyhlásenie vlády, kde sa venovala vláda, teda to programové vyhlásenie vlády aj finančným otázkam. A potom sa ešte opýtam aj ja niečo, ale až na záver toho vzvuku. Treba si povedať, že máme tu na programové vyhlásenie vlády. Programové vyhlásenie vlády Roberta Fica zahŕňa aj oblasti finančného trhu. Tak ja by som to citoval. V oblasti finančného trhu bude vláda naďalej vyvíjať maximálne úsilie
o posilňovanie stability, dôveryhodnosti a bezpečnosti finančného sektora, vrátane úverových a investičných inštitúcií. A teraz pozor, ochrany vkladateľov, investorov a spotrebiteľov. Takže ja možno aj týmto vyzývam Roberta Fica, keď vieme ústavu meniť v skrátenom legislatívnom konaní a tieto procesy vieme urýchliť, tak nech koná Robert Fico. Nech rovnako, a poviem to laicky, aby to ľudia pochopili, tak ako máme fond na ochranu vkladov v bankách, no tak nech sa vytvorí takýto fond cez poisťovne, aby sme vedeli poriešiť aj týchto vkladateľov, ktorí sú takto okradnutí v poisťovniach. Preto, lebo nie je nič ľahšie, ako to zaplatiť zo štátu. Však samozrejme, na fiktívny nejaký takýto znalecký posudok, tunak vyplaťme 50 miliónov, vlastne sme to zaplatili my všetci a tamtí sa nám budú smiať všetkým do tváre. A smejú sa nám do tváre pri každej jednej kauze, pri každom jednom podozrení smejú sa a tvrdia, že skutok sa nestal. A tak, ale veď to poznáme. Poznáme to z tlačoviek našich pánov politikov. Ja sa len pýtam, že prečo neviem, každá poisťovňa by mala byť poistená proti insolventnosti a pokiaľ to poistenie nemá, tak by ani nemala podnikať. A ak má, tak asi zrejme z toho peniaze nevydolujú, pretože veľké zaisťovne majú skutočne veľmi dobrých pátračov a veľmi rýchlo by sa dopatrali k tomu, že tá insolventnosť je o niečom inom. Teda nie je o tom, že by zle podnikali, ale že sa rozkrádalo. Čiže by z tej zaisťovne asi nedostali nič. Ale aj tak by ma zaujímalo, prečo a ako je možné, že takáto poisťovňa podniká so súhlasom štátu bez zaistenia, teda aj poisťovne sami seba proti insolventnosti poisťujú, ak by došlo k niečomu veľkému. Čo by mohlo byť ale riešením, hovorí Boris Kollár. A toto je dôvod, prečo nikdy není žiadny politik postihnutý, nikdy žiadny nominant nie je postihnutý v žiadnom úrade. Môže urobiť 100 miliónové škody. Môže svojou nečinnosťou spôsobiť nešťastie 15 000 ľuďom. Áno, a nič sa nedieje. A preto budeme trvať na tom, aby sme priniesli do Národnej rady taký zákon, kde naozaj budeme žiadať, aby títo politici, aby nominanti títo politici boli priamo zodpovední svojim majetkom a nech idú kľudne aj do basy za takéto veci. Oni si tam zaslúžia zhniť v tej base za tieto veci. Takže budeme toto požadovať, lebo tí ľudia už musia mať konečne zodpovednosť, a pokiaľ mať nebudú a nebude to v trestnom zákone jasne, explicitne povedané, toto porušíš, tak dostaneš toľko a toľko rokov basy. Tak si budú robiť, čo chcú. Tak si budú tu miešať tú stranickú kávičku. Ja tebe, ty mne, však prepojenia sme jasne ukázali. Teraz mi trošku nekonaj. Vybavené. Však nič sa mi nestane, nebudem. A na konci dňa štát zaplať. Zase my všetci to máme zaplatiť. Takže ja by som uvítal na mieste Roberta Fica, aby v tomto začal okamžite konať, aby tých ľudí nejakým spôsobom odškodnil. Lebo je to skutočne problém štátu. Ale ja zase nechcem, aby sme to platili my všetci. A to nechce samozrejme nikto, ale koľko je takých vecí, ktoré sme už zaplatili my, daňoví poplatníci, pretože niekto pochybil. A takmer vždy je to cielené pochybenie, aby sa namastili vrecká niekomu. Áno, Boris Kollár hovorí, že áno, treba zákon o hmotnej zodpovednosti štátnych úradníkov a štátnych nominantov. Ja to hovorím dlhodobo tiež. Boli sme ale svedkami v minulosti v slovenskom parlamente, kde údajne nebola dohoda naprieč politickým spektrom, kedy sa jednalo aj o takom zákone, ako je zákon o preukázaní nadobudnutého majetku. Koľkí politici vám toto sľubovali pred voľbami, ako to dajú, ako to určite schvália, ako to bude schválené doteraz od roku 1993. Od vzniku Slovenskej republiky. To bolo na pretrase v parlamente niekoľkokrát, ale doteraz to neprešlo. Vždy mal niekto výhrady, ktorému to nevyhovovalo. A jednoducho, podľa mňa, aj z politickej takej dohody, však to neschválime, ale urobíme divadlo, že to strašne všetci chceme, rozumíš, brácho? Ale práve preto sa to nedá, ešte to musíme dopracovať, lebo je to veľmi dôležitý zákon. Nič také sa tu neudialo, Nič také tu nebolo schválené, aby boli ochránené peniaze daňových poplatníkov, aby sa celý chod štátu stransparentnil, aby nedochádzalo k takým veciam, ako je napríklad poisťovňa Rapid, Váhostav a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Hodiny a hodiny by sme mohli o tom hovoriť. Lenže to by sme tu museli mať politikov, ktorí majú kožu na tvári a ktorí nejdú do politiky len preto, aby namastili svoje vlastné vrecká.
väčšina z nich ide do politiky práve preto, aby sa dostali ku zdroju informácií, pretože informácia je veľmi vzácna komodita. Keď viete, čo kúpiť a komu predať, nebudeme chodiť okolo horúcej kaše, pripomeňme si len Bélu Bugára a Most Heat, ako tu kšeftovali a kšeftujú s pozemkami pod R7. A ako obyčajný človek dostane 2 eur alebo 4 eur za meter štvorcový, ale ten vyvolený dostane 5 eur za meter štvorcový. A takto to funguje v slovenskej politike. Možno niektorí aj išli s tým nadšením, že poďme robiť pre túto republiku niečo spoločne, ale potom ich strhol prúd a vlastne už idú po tej svojej vlastnej vlne. Sú aj takí, ktorých nezlomili, ktorí ešte stále majú hlavu hore, ale tých je mizivé percentom v parlamente. A pokiaľ nebudeme voliť politikov, ktorí to myslia skutočne vážne so Slovenskou republikou, ktorí skutočne tam idú do politiky preto, aby sme sa my všetci mali spoločne lepšie, nielen tí, ktorí sú na zozname A4. Tak potiaľ to bude takto vyzerať. Ale zmeniť to môžeme my. Samozrejme, nikto nevyzýva na revolúciu a na nejaký palácový prevrat, ale veľmi dobre rozmýšľajme, komu dáme svoje hlasy v tých nasledujúcich voľbách. Pretože táto klika, či červená, či modrá, tá sa tu bude len striedať, budeme sa tu hrať na ľavicu a na pravicu, ale podstata je tá istá. Každý chvíľku ťahá pilku, raz kradne jeden, raz kradne druhý a aj medzi nimi sú dosť silné prepojenia. V tej piatkovej infovojne Ľubo aj s Norom tiež túto kauzu dosť podrobne rozoberali a myslím si, že Ľubo tiež mal jedno celkom trefné vyjadrenie o tom, ako to tu funguje a ako by to mohlo fungovať, aby sme rozmýšľali. Tak prečo si to nevypočuť ešte raz? Opakovanie matka múdrosti. Áno, promiskuitný vexlák presne popisuje, aké mafiánske praktiky v tejto krajine fungujú. Prepojenie politické, prepojenie s osudnou mocou, prepojenie s právnikmi. A teraz ten výsledok vlastne, to, čo som povedal. Môže mi to byť jedno, že je to promiskuitný vexlák. Takisto ako vám môže byť jedno, že to je politik, ktorý má pozitívny vzťah k slovenskému štátu, tým narážam SNS. Pokiaľ sa spoja takéto strany a pôjdu proti tým tradičným politikom, lebo si povieme, môžeme sa deliť na ľavicu a pravicu, vyčistiť ten Augiašov chliev. Ak to bude robiť vexlák, ak to bude robiť obdivovateľ slovenského štátu alebo stupenec nejakých iných teórií politických a nie liberálnej demokracie, ale pokiaľ napraví túto situáciu a budú tu normálne pomery, aby neparazitovali zlodeji vo veľkom na celom tomto národe, tak nech sa tá strana volá akokoľvek a nech ten človek má názory akokoľvek. Ale len preto, aby som sa pridržiaval tých politologických poučiek, ja volím pravicu, ja volím ľavicu, ja liberálov, ja konzervatívcov, ja sociálnych demokratov a toto sú extrémne strany a to sú neštandardné strany. Ako vidieť štandardné strany, tak ako sme mali predtým ten príhovor na začiatku, štandardné strany, tradičné strany, štandardní politici, ako sa zdá, jediné, čo dokázali, je tunelovať túto krajinu, obchádzať zákony, nahrávať si navzájom. A tu je jedno, či je to červená alebo modrá mafia. Teraz je to červená mafia, predtým to bola modrá mafia. Dzurindisti sa môžu usmievať, Miklošovci, ktorým sa prestitúti pchali niekam ako rektálni speleológovia. To isté, takisto si nahrávali, zabezpečovali sa dobré fleky a pozície a z toho plynúce kšeftíky a tak ďalej od zhora až nadol. Viem, že je strašne veľa ľudí na Slovensku, ktorých politika jednoducho nezaujíma. Nemajú potrebu sa informovať o tom, čo sa okolo nich deje. Ale to je dosť krátkozraké, pretože aj oni prichádzajú o peniaze a ani o tom nevedia, alebo nechcú vedieť. Ja neviem. Skutočne treba ľuďom hovoriť, že musíme rozhodnúť vo voľbách, otvárať im oči, že nemôžeš ty len tak sedieť a akože však tebe stačí kúkať seriál na STV2 asi v pokoji a máš všetko, čo potrebuješ. Tu nejde len o nás, tu ide aj o naše deti a o našich vnukov, pretože verte mi, že ak by sa niečo strhlo, tí, ktorí sú teraz pri moci a tí, ktorí sa tu nabalili aj na mozoloch našich otcov, na našich mozoloch, tak keď k niečomu príde, verte tomu, že zbalia prachy, zbalia si kufre a zmiznú odtiaľto preč a nás nehajú v tých sračkách. Verte tomu, že by to tak bolo. Takže rozmýšľajte pri tých ďalších voľbách, koho skutočne voliť a komu dať svoj hlas, lebo podľa mňa takto to už ďalej jednoducho nejde.
Toľko teda tlačovka Borisa Kollára z piatka, kauza. Jedna z mnohých káuz slovenských, tentokrát sa volá Rapid Life, avšak scenár je vždy ten istý. Ako nájsť spôsob, ako vytiahnuť prachy zo štátu a ako oklamať občanov tohto štátu. Takto to žiaľ na Slovensku funguje. Pekné, dobré ránko vám želá Adrian. Tak, čo sa deje? Nuž, poďme pekne po poriadku. Eurofondy na výskum a vývoj z ministerstva školstva išli aj firmám, ktoré si na poslednú chvíľu menili predmet činnosti a výskumu a vývoju sa dovtedy nevenovali. Samozrejme, keď padne hláška, ľudia idú sa rozdávať prachy, rýchlo si to pomente, dá sa hláška kamarátom, tak všetko ide. A potom tí, ktorí by tie peniaze mali dostať, utrú hubu. Na Slovensku je to tak. Štátna akciová spoločnosť Verejné prístavy, spadajúca pod ministerstvo dopravy, si na kosenie trávy za 500 000 eur vybrala za podozrivých okolností firmu, ktorej konateľ pracuje ako umývač aut. Firma vyhrala napriek tomu, že v čase predkladania ponuky evidovala finančná správa jej dlh 480 eur a samotný konateľ Peter Gach dlhoval 3500 eur. Ale keď máte tú správnu kamarátskú linku, tak by to vadiť nemalo. Napriek tomu, že minister dopravy Arpád Eršek preverí zákazku za takmer 500 000 eur, ktorú štátny podnik Verejné prístavy zadal mužovi z autoumývárky. Ako to dopadne? Buď to pôjde úplne dostratená, alebo sa spraví, aby sa to zruší, spraví sa nový tender a opäť to vyhrá buď ten istý, alebo niekto z jeho blízkosti. Tak to žiaľ na Slovensku funguje. Žiaľ, zatiaľ. Uvidíme dokedy. Na dnešnom rokovaní vlády by sa mala konať voľba nového šéfa regulačného úradu. Tým sa má stať Ľubomír Jahnátek a vláda by mala rokovať aj o zmenách v zdravotníctve. Tu sa už len nadýchnem. Nechajme to, lebo by sme museli hrešiť. Merkelová je v súčasnosti údajne jedinou osobnosťou, ktorá drží pohromade slobodný svet. Povedal to bavorský premiér Horst Schöffer, ktorý sa v uplynulých rokoch profiloval ako jeden z najostrejších kancelárkyných kritikov, predovšetkým pre jej postoj v migračnej kríze. Teraz Schöffer Merkelovú označil za kotvu stability. Tak už máme kotvu stability, už máme ostrov stability. No, nie je to na smiech. Takmer 3/4 španielských podnikov sa obávajú, že plány Katalánska na vyhlásenie referenda o nezávislosti môžu vážne poškodiť hospodárstvo celej krajiny. No a turecký prezident Erdoğan začal v Riade cestu po arabských krajinách Perského zálivu. Turecko by chcelo prispieť k vyriešeniu konfliktu medzi arabskými krajinami a svojim spojencom Katarom. Erdoğan po Saudskej Arábii plánuje navštíviť aj Kuvajt, ktorý je ďalším sprostredkovateľom tohto sporu a cestu ukončí v Katare. No a aké bude dnes počasie? Bude polooblačno až oblačno, postupne od západu veľká oblačnosť a na viacerých miestach dážď, miestami búrky, denná teplota 24 až 31 stupňov. Slovenský hydrometeorologický ústav varuje aj pred búrkami na celom území Slovenska. V niektorých prípadoch môžu byť aj intenzívne. Toľko agentúrne správy. A v tejto hodinke si zopakujeme to, čo už bolo povedané v dopoludní na Infovojne, ale ja hovorím, že opakovanie matka múdrosti a treba dookola pripomínať to, čo naši politici v minulosti vyviedli, aké majú postoje, alebo aké mali postoje predtým, aké majú dnes, a treba to stále dokola pripomínať, poukazovať na to, že keď vás oklamali raz, oklamú vás aj druhýkrát. A keď bude treba aj tretíkrát. Pretože jednoducho prachy a moc, to je tá najsilnejšia droga, silnejšia ako všetky kokaíny a heroíny a všetky drogy sveta. Dokopy hrať si budeme čo? Budeme si hrať, keďže včera nás opustil pán Nosál, ak si budeme hrať slovenské ľudové. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Pekné dobré ráno vám všetkým, ktorí počúvate dopoludne na Infovojne, či už naživo, alebo zo záznamu, alebo z reprízy. A teraz sa vrátime aj trošku v čase, aj vo vysielaní dopoludnia na Infovojne, však skôr ako k tomu príde, tak poslali ste mi jeden článoček, konkrétne vydala to Pluska a predčasom tu bola taká mierna aférka, ktorá zase pochopiteľne zapadla prachom, ako to už na Slovensku býva. Každá sranda trvá 3 dni a potom už na to každý zabudne a na toto sa práve politici spoliehajú. Proti lídrovi SNS sa dvihli protestné hlasy a Andrej Danko ich umlčal. Ale čo bude ďalej? Leto sa nezačalo pre Slovenskú národnú stranu najlepšie. Príchod teplých dní ukázal, že u národniarov vrú pod pokrievkou jednoty protestné hlasy.
Miest je málo a záujemcov v strane, ktorá bola z najvyšších postov v štáte na 4 roky vyradená, zdá sa priveľa. Niektorí národniari dokonca spochybňujú zotrvanie Andreja Danka na stoličke predsedu. Dnes už bývalý prešovský krajský predseda z Popradu Eduard Markovič sa rozprával o rozhodnutí v strane, ktoré vnímal ako krivdu. Krajská rada ho zvolila za kandidáta do volieb predsedu vyššieho územného celku. No predsedníctvo na čele s Andrejom Dankom prišlo s vlastným kandidátom, primátorom Svitu Miroslavom Škvarekom. Napätie v Slovenskej národnej strane sa nedalo ututlať. Medializovanie problému vnímalo vedenie ako poškodenie mena Slovenskej národnej strany. Reakcia bola rýchla. Markoviča na druhý deň odvolali. Dôvod? Fakt, že som na to poukázal na Krajskej rade v Levoči. Práca ľudí u nás v kraji bola ponížená, pretože o výsledku sa aj tak rozhodlo v Bratislave, povedal Markovič Novému času. Najvyšší v strane vidia dianie na východe troška odlišne. Pán Markovič bol riadne pozvaný na predsedníctvo Slovenskej národnej strany, aby vysvetlil svoj postoj. Tam sa mohol posťažovať v rámci strany, napísala Zuzana Škopcová z kancelárie predsedu. Ani raz predmetnú tému neriešil na predsedníctve Slovenskej národnej strany ani vnútornými mechanizmami. Z tohto dôvodu bol odvolaný zo svojej funkcie a musí strpieť stranický trest, vysvetľujú odvolanie člena. V zápäti vysvetľovali, prečo považujú aktuálneho primátora Svitu za lepšie meno do boja o kreslo prešovského župana, ako je Markovič. Pán Škvarek má skúsenosti z komunálnej politiky ako primátor mesta Svit. Disponuje bez pochyby väčšími predpokladmi do volieb VUC aj na predsedu Prešovského samosprávneho kraja ako pán Markovič. Pán Markovič reaguje ako pán Marton zo Smeru. Nedostal nomináciu, tak sa cíti ukrivdený. SNS v kraji odvolala s Markovičom tiež prvého podpredsedu strany v Prešovskom kraji Milana Ďuricu, ďalšieho podpredsedu Patrika Františku i okresnú predsedničku vo Svidníku Annu Oberstovú. Odvolávanie zažili aj štruktúry v Košiciach či na okresnej úrovni v Trnave. Andrej Danko sa na jeseň chystá predložiť parlamentu novelu o fungovaní politických strán. Veľký dôraz podľa neho by mala klásť práve na ich fungovanie v regionálnych štruktúrach. Preto pre nespokojných to možno vyznieva ako paradox. Bývalý funkcionár Eduard Markovič vraví, že v strane rozhoduje jeden jediný muž, Andrej Danko. Dokonca spochybnili ho ďalšie zotrvanie vo funkcii. On sám musí vedieť, či robí dobré alebo zlé kroky. Viete, to je tak, že všetko, čo povie pán Danko, všetci musia spraviť. Nikto sa neozve predseda, ale to tak nie je. Skúste nad tým pouvažovať. S možnosťou komentovania diania v strane sme oslovili všetkých krajských predsedov. Obráťte sa na naše tlačové, povedali svorne. Keď sme im vysvetlili, že nás zaujíma ich osobný názor politika, ani tak sa im do reakcie nechcelo. Súkromný názor, žiaden názor teraz nebudem prezentovať, povedal šéf Trnavskej krajskej organizácie Dalibor Kuciaň. Je v poriadku odvolanie funkcionárov v Prešove? Nebudem odpovedať na túto otázku. Nie som oprávnený dávať vyjadrenia. Reagoval v telefóne Erik Gezmický zo Žiliny. A tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Toto je Slovenská národná strana. Slovenská národná strana je jedna z mála údajne, kde platia presné pravidlá, má svoju tradíciu, svoju históriu, rovnako svoju overenú štruktúru a najmä stanovy a pravidlá. Tie sú základom, vzišli z demokratických princípov rokovaní a voľby. Na každom sneme sú vždy stovky ľudí, ktorým sa musíte zodpovedať. Ak ich sklamem, môžu sa demokraticky rozhodnúť a kedykoľvek ma odvolať, hovorí Danko. Štýl, akým vediem stranu, hodnotia naši straníci na sneme a im sa budem zodpovedať na najbližšom sneme. Ak príde niekto iný s lepším vedením, členovia strany zvolia za predsedu jeho. Takto to teda vyzerá v Slovenskej národnej strane. Napriek tomu, že na kraji si teda rozhodli, že kto bude konkrétne kandidátom, avšak teda vo voľbách do samosprávy. Avšak Andrej Danko rozhodol inak, lebo on má skrátka iný názor. A takto to funguje v Slovenskej národnej strane, ktorej predseda hovorí o neštandardných politických stranách, ktoré by bolo treba zrušiť. Ľudová strana Naša Slovensko prvá na rade, ale pán Andrej Danko sa vyjadril aj o ďalších stranách, ktoré by bolo nutné zrušiť, ktoré sú teda zrelé na zrušenie. Ak má byť toto teda štandardná politická strana, keď na kraji si teda schvália, že koho, ale Andrej Danko jednoducho rozhodne inak ako predseda strany, možno je to v stanovách, ale prípadá mi to minimálne neetické, keď si kraj rozhodne, že tento človek pôjde do volieb, taktiež na sneme si to odhlasovali demokraticky, ale Andrej Danko to jednoducho zrušil, lebo som povedal, tak potom mi niečo
nehrá v Slovenskej národnej strane. A údajne sa tam niečo deje. Dokonca aj Smečko o tom píše. Predseda parlamentu Andrej Danko mení svoj mediálny tím. Ako jeho hovorkyňa od 1. augusta končí Eva Kliská, ktorá pôsobila pri ňom od mája 2016. Posledným dôvodom na jej odchod má byť podľa informácií agentúry SITA písomné vyjadrenie poskytnuté médiám, podľa ktorého Danko pri pohľade na štátnu hranicu medzi Južnou a Severnou Kóreou cíti veľký pocit nostalgie a smútku, keď našu republiku oddeloval od demokracie ostnatý drôt a izoloval tak našu krajinu. O nostalgii totiž nehovoril Danko novinárom, ktorí s ním boli v Kórei, ale išlo o tlačovú správu poslanú hovorkyňou. Danko dôvod odchodu Kliskej nechcel pre agentúru SITA komentovať s tým, že nikdy sa nevyjadroval k právnym vzťahom. Šéfkou komunikačného odboru v Národnej rade je Zuzana Čižmáriková. Kto bude novým hovorcom, zatiaľ nie je známe. Pri Dankovi by sa mal do septembra sformovať nový tím ľudí, ktorý by mal tvoriť jeho novú komunikačnú stratégiu. Ten by sa mal zamerať aj na komunikáciu na internete a najmä na sociálnych sieťach. Ja neviem, nemyslím si, že by tá hovorkyňa šupla tú fotku aj s vyjadrením len tak bez jeho súhlasu z vlastnej iniciatívy. Tomu sa mi moc veriť nechce. Predpokladám, že s tým Danko aj súhlasil. A keď to vypálilo, ako to vypálilo, tak jednoducho si siahli po novom tíme, ktorý vyobrazí v budúcnosti Andreja Danka ako malého poloboha, ktorý to so Slovenskom myslí skutočne, ale že skutočne vážne. Avšak poznáme jeho kroky, jeho vyjadrenia z minulosti aj z prítomnosti nedávno minulej. Každý sa musíme nad tým zamyslieť, kto a čo je Slovenská národná strana. A ja si myslím, že stojí za zopakovanie to, čo už bolo odvysielané v dopoludní na Infovojne. Tuším, pred 2 mesiacmi, či ako to bolo, dátum 6.6. Takže už pomaly 2 mesiace je to. No video malo celkom slušný úspech aj na YouTube a ja som za to, aby sme si to zopakovali. Aby sme si zopakovali to, čo nám Andrej Danko, čo by nový predseda Slovenskej národnej strany, sľuboval svojim voličom pred voľbami a ako po voľbách obrátil. Tu je teda ten zvuk. Sadnite si, vypočujte si ešte jedenkrát opakovane Matka múdrosti. Pekné dobré ráno. A ako som bol slúbil a avizoval, včera som sa posadil za komp a 4 hodiny som v nemom úžase strihal vyjadrenia nášho pána Danka, predsedu parlamentu, predsedu Slovenskej národnej strany. Myslím, že v maili teraz prišlo trefné pomenovanie od Jozefa, aby sa premenovali v rámci slušnosti a korektnosti na Slovenskú eurohodnotovú stranu. Áno, toto otočenie Andreja Danka a to, že si nestojí za svojím, to je evidentné a bude to aj počuť. Nuž, slovenskí politici majú chrbticu z gumených medvedíkov, ohýbajú podľa politického vetra, aby ich, nedaj Bože, nevytrhol z parlamentných stoličiek, od zdroja štátnych peňazí a od pocitu seba dôležitosti. Otočení v slovenskej politike a tých otočení toho sme boli svedkami mnohokrát. A my blbci ich napriek tomu volíme. Sociálna politika Smeru SD tomuto postoju či politickému kabátu už dnes neverí takmer nik, ale ja viem, že aj takí sa nájdu. Národnostná politika Mostu Híd, to by sa človek urehotal na tom, čo z toho splnili. Najdôležitejšie, na čom sa podielali, bolo to, aby si občania mohli čupnúť šenku 3 piva a pol promilo by bolo v pohode, ak ho teda na bicykli nafúkate. Toto sú skutočné hodnoty. Toto fakt iné veci netreba na Slovensku riešiť? Nie, netreba. Netreba. Pretože to, čo skutočne treba riešiť, neprináša popularitu medzi voličmi ani percentá v prieskumoch, teda politické body. A to je, o čo ide. Nie vaše problémy. Nie to, s čím sa stretávame dnes a denne, či už zamestnanci alebo podnikatelia tých oblastí, v ktorých treba robiť nápravy, samozrejme sú mraky, ale my riešime 0,5 promile na bicykli. A netreba zabúdať na príslovie. Čo vám slovenský politik sľúbi, to vám skutočne nikde dá. A to nie je len Smer, Most, príkladov z minulosti máme Habakuk, dvojnásobné platy, diaľnica do Košíce v roku 2010, Robert Fico v politike len do roku 2014, stiahnutie našich vojakov zo všetkých misií, odškodnenie pre poškodených v kauze nebankoviek a tak ďalej a tak ďalej. Klamú a rehocú sa nám do očí, že ešte stále veríme na demokratické voľby a že ešte stále sme ochotní hrať túto hru na demokraciu. Jediný moment, kedy vás voličov skutočne potrebujú, je moment, keď vhadzujete hlasovací lístok do urny a oni sú schopní urobiť všetko preto, aby ste tam vhodili ten ich volebný lístok, ten ich správny. Sľúbia nesplniteľné a po voľbách
Už môžeš aj zdochnúť, milý slovenský volič, ani pes po tebe neštekne. Čo na tom, že ti niekto niečo sľúbil a nesplnil to? Keby len to, o mnoho obľudnejšie sú zmeny postojov. Aj svoje politické, možno aj ľudské presvedčenie sú schopní pokrkovať, podúpať, zahodiť, len aby sa dostali k moci. Morálka nie je slovo, ktorú by homo politicus Slovaka mal vo svojej výbave. Najdôležitejšou poučkou je kade vietor, tade plášť. Príkladom jasným a čistým je predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko. Tak ale pekne po poriadku, prenesieme sa do roku 2012 a vtedy sa kapitán obul do Andreja Hrnčiara. No poďme. Urážku, ktorú si dovolil primátor Martina, postaviť sa na maďarskú kandidátku, vytrčiť sa o porozumení a klamstvami sa dostať ľuďom pod kožu, verím, že ľudí na Turci. Že posledný zradca Košut, ktorý tu bol a jeho nasledovník, teraz ten primátor Martina Hrnčiar, že budú jasným signálom toho, že sa musia Slováci konečne predúť. Dobre ste počuli a presne o 4 roky si Danko podáva ruky s Hrnčiarom a spolu s ním si sa dá do vlády. To sú mi veci zmena ako z bratov Grimovcov. Po 4 rokoch to už nevadí. Nevadí ani to, že Hrnčiar je politický fluktuant a dokonca nevadí ani to, že Dankova SNS sedí vo vláde práve s mostom Hit. Nevadí. Hlavne, že sme pri korite. A čo tam potom, ako sme pred rokmi prskali pri mene Bugár? Teraz sme najväčší kamaráti. Teda postoj taký, ako im vyhovuje. Teda žiaden pevný, ale prispôsobiteľný. Podľa potreby. Nevravím, že postoje Danka boli správne, ale ak si za niečím stojím, tak neuhnem, nie? A obhajujem svoj názor a presvedčenie a nezmením ho pri prvej možnej príležitosti. A teraz poďme k ďalšiemu koaličnému partnerovi, teda k strane Smer a Dankov postoj k ministrom druhej Ficovej vlády. Diskusia bola na palete z 9. mája 2015. Toto považujem za extrémizmus a naozaj tých ľudí, ktorí sú aj dnes ministrami, nie je ich málo, ktorých nepovažujem za sociálne cítiacich a považujem ich za, nebojím sa povedať, oligarchov až miliardárov. A keď bude treba, môžeme sa o nich baviť jednotlivo. Ďakujem. Rečičky. Mnohí z tých ministrov druhej Ficovej vlády sú na svojich stoličkách i dnes, a to predsedovi Národnej rady nevadí. Vtedy, teda pred 2 rokmi, áno, dnes je spokojnučky, hlavne, že má funkciu, ale hlavne pocit dôležitosti. Veru, takto to funguje. Andrej Danko ako predseda Slovenskej národnej strany sa v tejto diskusii z 9. maja 2015 vyjadroval aj k dvojakej politike Smeru voči Európskej únii. A servítku si teda pred ústa nedával. A aj pre tieto postoje ho ľudia volili. Dnes je však všetko úplne inak. Prečo sme pudlíci? Lebo iné rozprávame, iné koňáme. A preto sme tam, kde sme, pretože iné rozprávame doma, iné rozprávame v Únii. Ja vám môžem ukázať včerajšie hlasovanie o prerozdeľovaní prisťahovalcov, kde naozaj Čáky sa zdržal a všetci europoslanci hlasovali za to, že dostaneme možno pri každej lodi pár prisťahovalcov, ktorých proste nepošleme naspäť, a budeme ich musieť ubytovať v Spišskej Novej Vsi v Rožňave a dostaneme kvótu, ktorá bude prerozdelená do každého štátu a za to hlasovali naši europoslanci a jednoducho nikto nemal tú odvahu a ja niekedy poviem úprimne, že ja vám fandím, keď rozprávate, sa tak rozčulujete, len ja môžem len rozprávať, pretože nemáme tú reálnu moc, ale dnes reálne je moc, ktorá je reálne v rukách. Pretože si myslím, že nikto nechceme mať prerozdeľovaných utečencov. Ale ako sa mám na to pozrieť, keď poslanci, poviem aj klubu sociálny SND, alebo ďalších hlasujú za tieto veci. A to sú veci, že tieto nás dobiehajú. Iné robia naši europoslanci, iné rozprávajú, iné konajú. A to sa musí zmeniť, pretože nie, že budeme pudlíci, my nebudeme. My robíme všetko to, aby sme ani štát neboli. My naozaj môžeme skončiť veľmi zle v tom postoji kolenačkovej politiky a klamaní sami seba. Dobre ste počuli. Andrej Danko. Pred 2 rokmi tuším. Áno, pred 2 rokmi. Aká to zmena? Aký je postoj kapitána Danka dnes? Zmenil postoj, samozrejme. A keď bude tvrdiť presne to, čo on pred 2 rokmi,
Keď budete tvrdiť to, čo on tvrdil pred 2 rokmi, tak vás tento šašo označí za fašistu a extrémistu a jednoducho vás zakáže. Lebo on môže. Nikto sa nebude z islámu vysmievať, popierať ho. Nikto sa nebude z islámu vysmievať, popierať ho. A teraz sa pýtam ako obyčajný človek, úplne jednoduchý, čo spravil Andrej Danko, aby poukázal na nebezpečnú imigračnú politiku Európskej únie za čas, keď je vo vládnej koalícii? Nič. Ale rečí mál ako koza bobkov, aj v iných témach, v ktorých otočil, lebo funkcia. A to svedčí najmä o charaktere tohto človeka. A to sme sa ešte nedostali k jeho slovnej akrobácii. Tá je už len taká čerešňa na torte. A teraz jeho postoj politický k ďalšej téme. Píše sa 13. september roku 2014. Držte si klobúky, ide do tuhého. Očakávam vyjadrenie, že nie logistické centrá, ale nič tu nebude. Veď my sme tento rok už navýšili rozpočet aj na centrálu NATO. 10,3 milióna celkovo prispiejeme na novú budovu a nové ústredie. Prebiehať sa v číslach 1,4, 1,6. Pochybujem, že tu niekto z nás aj fundovaní ekonómovia vedia odhadnúť, aké sú to šialené čísla. Ja len viem, že naši ľudia žijú z ruky do úst, že naši dôchodcovia nemajú na lieky, že sme taký prepáčením čím ďalej väčší žobráčikovia, krajina chátra. Poďme sa baviť reálne o tom, čo je vlastenectvo, čo je naša krajina od Tatier Dunaju, čo tu vieme zobrať, čo tu vieme dať do poriadku, ako vieme dať do laty Francúzov, Nemcov, ktorí nás tu drancujú, ako vieme povedať Američanom, že tu tá základňa nebude, keď chceš, tu môžete trénovať a to je všetko. Tak, dobre ste počuli. Nie logistické centra v Poprade, čo Kiska slúbil Severoatlantickej aliancii. Navyšovanie rozpočtu na armádu, no čo ste sa zbesneli? Viete, čo je to peňazí? Veď ľudia nemajú čo do huby. Slová Andreja Danka po 3 rokoch a činoch tohto pána sú ako zo zlej komédie. Minister obrany, mimochodom nominant SNS, ide kupovať bojové vozidlá za vyše 1 miliardu eur. Cudzie vojská sa po našom území veselo premávajú a kapitán čuší ako vož pod chrastou, len aby neprišiel o stoličku. Kde je ten pevný hlas, ktorý protestoval proti základni na území Slovenskej republiky? Kde? Zadusený je vlastnou pýchou, zrkadlom, v ktorom sa vidí. Smutné. Ešte smutnejšie je, že Danko nie je ojedinelý prípad. Takí sú už teda až na výnimky všetci v slovenskej politike. Ešte raz opakujem, nebráni nič dnešnej vláde, ktorá má nadpolovičnú väčšinu v parlamente, povedať jasne v týchto veciach stanovisko. Ja sa to nebojím povedať. Práve v týchto veciach je treba, aby sme my, malý národ, malý uževnatý národ, cítili ochranu, cítili pomoc, nie alibizmus. Tak, keď majú Američania niečo na Merkelovú, verím, že nemajú nič na nášho predsedu vlády. A verím, že nemajú nič na Kisku, verím, že nemajú na nikoho z našich predstaviteľov nič také, aby museli fungovať. Ak majú, tak budeme to vidieť na ich správaní, budeme to vidieť na ich ústupčivosti. Takýto hrdina bol Andrej Danko pred 2 rokmi, A čo bráni predsedovi Národnej rady Andrejovi Dankovi povedať v týchto veciach jasné stanovisko dnes? A súhlasím, že ak majú niečo na našich politikov, tak to uvidíme na ich postojoch. A my to vidíme. Poslušní, servilní pudlíci, otázka je, čo kto má na Danka, keď čuší. Prečo sa nepostaví a na plnú hubu povie, ako to je? Tak ako pred 2 rokmi, dvojtvárnosť, falošnosť politikov je zarážajúca. Oni sa spoliehajú, že my zabudneme. Stačí sľúbiť 13. dôchodok či 14. plat a tak si nás kúpia. Už to nie je pravda. Je čoraz viac ľudí, ktorým sa otvárajú oči a nebudú ticho. Zatiaľ sú v menšine, ale zatiaľ. Slovenskí politici majú plné huby sľubov, vízií, riešení, ako urobiť túto krajinu prosperujúcou, spravodlivou, ale len do doby, keď si prevezmú poslanecký preukaz. Potom ste pre nich len nepodstatný odpad, dôležité sú kšefty so štátnymi peniazmi, eurofondami a tak ďalej. A nerobte si ilúzie o opozícii. Ak sa dostanú k vládnemu koritu, otočia presne takisto ako včera spomínaný Béla Bugár a dnes rozoberaný Andrej Danko. Čo tam po presvedčeniach spred 3 rokov? Dôležité je, čo je teraz. A Andrej je terazký kapitán a predseda Národnej rady. Bez vlastného názoru. Na koaličnú radu prichádza možno so svojím názorom, odchádza však určite s koaličným. Chlap, hrdina, dub, stroj. Byť na jeho mieste, bojím sa pozrieť do zrkadla. Kde sú hrdinské reči, ktorými naháňal ovečky do svojho košiara? A ako sa správa dnes? Hanba. A držte si klobúky, vyjadrenia spred 3 rokov Andreja Danka. Časť 2. Nuž, internet je nemilosrdný, pán Danko. Ďalšia vec, rozširovanie NATO. Nemôže povedať niekto, a znova hovorím, že som to počul z zástupcov vlád, že Ukrajina do EÚ áno, do NATO nie. Ja hovorím,
a dlhodobo to hovoria aj naši partneri v zahraničí, a to budem na Slovensku etablovať, pokiaľ tá dôvera bude k mojej strane, ktorú sa snažím absolútne prerábať, že nie, že Ukrajina, ani Turecko nemajú čo robiť ani v Únii, nemajú čo robiť ani v NATO. Obyčajný farizej sedí vo vládnej koalícii s Lajčákom, ktorý úplne otvorene hovorí o priateľstve s Tureckom a ako mu chceme pomôcť so vstupom do Európskej únie. Dobrý deň, dámy a páni. Práve sme skončili veľmi intenzívne rokovania s mojím tureckým partnerom. Prvou témou nášho rozhovoru boli naše vzájomné vzťahy. Som rád, že môžem konštatovať, že sú výborné. Slovensko a Turecko sú priateľské krajiny. Nemáme žiadne otvorené otázky, nemáme žiadne problémy. Slovensko podporuje ambície Turecka stať sa členom Európskej únie. Pamätáme si veľmi dobre, ako Turecko bolo nápomocné v čase našej integrácie do Severoatlantickej aliancie. A dnes sme pripravení zase pomôcť našimi skúsenostiami aj našim vplyvom, aby Turecko dosiahlo svoj deklarovaný cieľ stať sa členom Európskej únie. A ja som rád, že aj ústami môjho partnera sa Turecko hlási k tejto ambície, k tomuto cieľu. A teraz sa pýtam, pán Danko, prečo čušíte? Sám ste vyzývali, aby vláda Roberta Fica zaujala jasný postoj k zahraničnej politike. A čo robíte vy? Prečo si nestojíte za svojím a neozvete sa? Kde je tlačovka? Toto povedal Lajčák pred týždňom a pol. Kde je váš jasný postoj? Aj by som povedal, kde, ale budem slušný, aj keď sa musím fakt, že premáhať. Skutočne pevný charakter je pán Danko, ktorý si stojí za svojím a za svojím národom ako predseda Slovenskej národnej strany. Turecko ako krajina islamského pôvodu. Sami vidíte, čo robia islamisti. Nuž, neviem, či sa mám smiať alebo plakať, pretože jeho otočenie je neskutočné. Opakovanie je matka múdrosti, ale tak si dajme jeho súčasný postoj k islamistom ešte raz. Nikto sa nebude z islámu vysmievať, popierať ho. Nikto sa nebude z islámu vysmievať, popierať ho. Vie mi niekto vysvetliť, ako je možné, že takto niekto otočí? Za kus žvancu a za funkciu je ochotný zaprieť aj nos medzi očami. A ľudia mu uverili a volili ho. Pirueta a la Sabovčík. Na výkony nášho krasokorčuliara sa dalo pozerať, boli sme na ňo hrdí, čo sa však o kapitánovi povedať nedá. Skrátka zapadol medzi tú chásku, ktorá nás tu klame a okráda posledné 30 ročia. Pre eurofondy potľapkanie Bruselom, pre prachy sú ochotní zradiť Slovensko, zapredať ho. A my, obyčajní ľudia, ostaneme s holou riťou, kým oni pri prvom veľkom probléme zdrhnú aj s nakradnutými prachmi. Verte tomu. Bez kože na tvári sa nás snažia presvedčiť, že konajú len v náš prospech. Na tlačovkách vyplakávajú, ako ich médiá nechvália. Veď oni toľko veľa urobili pre Slovensko. Ale čo konkrétne? Nič. Konajú len v rámci svojich záujmov, svojich cieľov, nie našich. My im do toho obrazu nezapadáme, veď makáme za 300 eur a držíme hubu. Držíme hubu a krok. A necháme na sebe aj drevokára, taký sme my národ holubičí. A veríme prázdnym slovám, za ktoré sme ochotní ísť k volebným urnám a takým kreatúram, ako je Danko, odozdať hlas. Takým, ktorí nemajú svoj vlastný názor, majú len hubu plnú pekných ľúbivých rečí. A to je všetko. Bez charakteru, štípky morálky či akejsi sebareflexie. Moc a peniaze vedia zmeniť človeka na zver bez svedomia. Opäť návrat do doby spred 3 rokov a ďalší Dankov kotrmelec. A ešte raz opakujem, žiadne rozširovanie bližšie k ruskému medveďovi. Kto vydráždi Rusa, nemôže sa cudzovať reakcií. V každom prípade nám slovanskí sú to blízky národ. Pomohli nám, oslobodili nás. To, že sa stala aj krivda v období komunizmu, že sa stalo čokoľvek, je život sám o sebe. Ale myslím si, že jazykovo zdatné. Mne osobne poviem, ako mladý človek, možno to bude nasmiech, mne niekedy chýba Pugačevová v rádiu, pretože tie milióny Aleros to bolo niečo nádherné. A proste aj tá ruská hudba, občas si pozriem, ako žijú. Úplne sme sa od nich odizolovali, nechápeme to ich žitie, ale musíme to chápať, ako to bolo povedané, že my sa blážime k ním, vystrašujeme ich. Na druhej strane my ako krajina, ktorá vstupovala do NATO, tiež sme nevstúpili do toho, aby NATO vytváralo problémy. A ešte raz, pri všetkej úcte k nášmu členstvu v Európskej únii, pri všetkým úcte k povinnostiam NATO, ja verím, že naši predstavitelia, a ešte raz opakujem, nič nebráni ani predsedovi vlády, ani ministrovi obrany opraviť chybný krok prezidenta Slovenskej republiky a ja verím, že sa tomu tak stane.
Krása. A späť do reality. Ministerstvo obrany pod vedením nominanta Slovenskej národnej strany teda posiela na ruské hranice slovenských vojakov. Prečo sa voči tomu Danko neohradí, tak ako vykrikoval pred 3 rokmi? Prečo? Aký je dôvod zmeny v jeho názoroch? Koaliční partneri SNS-ky chcú pýtajú do Bruselu poklonkovať, kolenami dlažbu leštiť a všetko, čo príde z centrály, ochotne plnia, prikyvujú, len aby sme boli za tých pekných a zostali v jadre EÚ. Nedaj Boh, aby sa na nás krivo pozreli. Čo tam po národných záujmoch? Tie nie sú podstatou pre nich. Jednoducho, Andrej. Pripomeňme si ešte kauzu Lesostav Revúca z TV Markíza. To bolo, tuším, predvolebná diskusia na Markíze, ale tak si troška pripomeňme, že teda ako ho tam grilovali a ako odpovedal. Pán Danko, poďme na vašu minulosť. Vaša rodina sprivatizovala Lesostav Revúca, 61 miliónov korún základné imanie, 10 miliónov zaplatená kúpna cena. To vyzerá ako úplne typická mečerovská privatizácia. Tak zvykám si na to, že keď som išiel do politiky, dostávam zľava sprava, ale prepáčte, svojho otca milujem, úspechy aj pády v podnikaní ma kreujú. A aký máte vy k tomu pohľad? Ja hovorím, že vychádzate z pamfletu zúfalcov, ktorí sa museli so Slovenskou národnou stranou rozlúčiť a pravdepodobne budete v týchto otázkach pokračovať ďalej. Veci, ktoré sú potvrdené Fondom národného majetku a vyplývajú aj z dobových článkov. Vy ste tam boli v predstavenstve, myslím, že 22 rokov ste mali. Bola tam aj vaša mama a sestra v dozornej rade. Jedno číslo za všetko, 52 miliónov korún podľa dobovej správy z roku 99 vytiahla vaša rodina z tejto firmy a ona krachla po 3 rokoch. Ja by som si naozaj takéto invektívy vyprosil. A keď sa chceme baviť o rodinných príslušníkov, aj napríklad vašich, tak môžeme po relácii si v kľude sadnúť, ale sú to klamlivé a lživé veci, o ktorých rozprávate. Pán Dako, to je dobová správa Fondu národného majetku. 52 miliónov korún bolo to, čo bol predaný majetok. Prosím vás, splietate veci, ktoré si vyžadujú oveľa väčšiu debatu a nie je to pravda. Nerozpredával sa majetok? Nie je to pravda. Majetok, ktorý sa predal, bol použitý na úhradu sociálnych a zdravotných vecí. No tam riaditeľ, ktorý tam bol predtým, popiera, že by tam bol ten 20 miliónový dlh a fakt je, že v privatizačnom projekte sa tiež hovorilo o tom, že sú tam závisky iba 5 miliónov. Som veľmi rád, že spomínate predchádzajúceho pána riaditeľa, ktorý dodnes podniká s názvom tej spoločnosti a ktorý tam tie dlhy zanechal. Dobre, posledná otázka. Je pravda, že ste krátko pred vyhlásením konkurzu na túto spoločnosť dali 1,5 milióna korún do vlastnej firmy? Dankerstav? Ale prepáčte, ja som človek, ktorý je podnikaný dlhodobo. Tá firma krachla, to je áno, fakt. 50 000 eur, prepáčte, áno, dal som. To 1,5 milióna korún v tom čase nebolo až tak málo, bolo to v roku 96? Ale prepáčte, ešte raz, ja som podnikal od roku 96 a naozaj stál na svojich nohách. A prepáčte, ani nechcel som ísť na vysokú školu, už 19-ročný som mal na starosti veľký obchod potravín a nakoniec som skončil v advokácii a dnes v politike. Ak ste vydržali až do tejto chvíle bez toho, že ste druhýkrát videli svoje raňajky, tak vás skutočne obdivujem. A tento človek je žiaľ predseda Slovenského parlamentu. A stále hovorím, a to nezmením, politikov netreba obdivovať, milovať, dôverovať im, ale kontrolovať ich. A nie len pozerať im na prsty, aby nekradli, ale aj nezabúdať na to, čo povedali, čo sľúbili a aké mali predčasom postoje a konfrontovať ich s tými, ktoré prezentujú dnes. A tu nie je len o kapitána. Takéto názorové postoje a predvádzajú aj ostatní v politike s jasným cieľom. Nie práca pre dobro štátu a jeho občanov, ale získavanie politických bodov. Rozhodnutia na základe percent v prieskumoch. Žiadna koncepcia do budúcnosti presahujúca dĺžku volebného obdobia. Žiadna zodpovednosť. Jednoducho politika štýlu po mne potopa. Je na nás, ako dlho to vydržíme a či sa nebudeme o 20-30 rokov hanbiť ako psi, keď sa nás naše vnúčatá opýtajú, ako ste to pre Boha mohli dopustiť, prečo ste nič neurobili. No aby ste nepovedali, príde aj na tie brepty. Ale bojím sa toho, že tie naše vnúčence sa nás to budú pýtať a my im nebudeme vedieť odpovedať. Lebo sme držali hubu a krok a dali sme za tých trápnych 300 eur. Tak, to bol taký pohľad do minulosti vo vysielaní dopoludnia na Infovojne. Tento set už bol odvysielaný a ja som si povedal, prečo by sme si to nezopakovali. Opakovanie je matka múdrosti. Mnohí z tých, ktorí počúvajú dopoludne, ešte tento zvuk nepočuli. A treba si zopakovať, o čom je politika Andreja Danka. A čo hovoril pred 2, 3, 4 rokmi a ako sa správa dnes, aby sme sa dobre vedeli rozhodnúť, keď prídu voľby, či už predčasné, alebo v tom klasickom termíne. A treba si pripomínať slová a činy
našich politikov. Pretože ako sme videli aj v tej kauze Rapid Life, tak stačí mať pár kamarátov a svet je hneď lepší. Pekné dobré ránko vám želá Adrián. Pekné dobré ráno z dopoludnia na Infovojne. Poďme sa pozrieť, čo sa aktuálne deje a najmä v slovenských politických vodách. Eurofondy na výskum a vývoj z ministerstva školstva išli aj firmám, ktoré si na poslednú chvíľu menili predmet činnosti a výskumu a vývoju sa dovtedy nevenovali. A už je to tu minister školstva Peter Plavčan, nominant Slovenskej národnej strany, na výzvu Slobody a Solidarity, aby odstúpil, neodpovedá. Eurofondová výzva, v ktorej univerzity nedostali na dlhodobý výskum ani cent, podľa neho ešte nie je ukončená. Na otázku, či odstúpi, ak v poriadku nebude, neodpovedal a ostal ticho. Tak keď nevie odpovedať, radšej je ticho, aby niečo náhodou nepokazil. Nože ale takto to na Slovensku funguje, rozdá sa svojím potichučky a tam, kde by skutočne mali peniaze ísť, tak tí si skrátka len utrú ústa a idú ďalej. Ľubomír Jahnátek začne pôsobiť vo funkcii šéfa Úradu pre reguláciu sieťových odvetví od útorka, teda od 25. júla, teda už od zajtra. Potvrdil to premiér Robert Fico. Tvrdí, že postup pri jeho voľbe a vymenúvaní spĺňal všetky náležitosti. A to je len ďalší výsmech do ksichtu slovenského voliča a daňového poplatníka. Minister zahraničia Miroslav Lajčák povedal, že sleduje situáciu v Poľsku. Tá legislatíva ešte nie je podpísaná prezidentom, skonštatoval. Na otázku, či by Slovensko podporilo európske sankcie voči Poľsku, odpovedal vyhýbavo s tým, že je to hypotetická otázka. Nož, prečo by sme sa mali postaviť za niekoho, s kým sme podpísali zmluvy, s kým sme kvázi spojenci, s kým máme skutočne blízko a aj to, že máme spoločné hranice, prečo by sme spolupracovali, keď nám sľubujú nejaké to jadro. Ale poľský prezident Andrzej Duda oznámil, že nepodpíše spornú reformu justície, kritizovala ju EÚ a 8 dní proti nej protestovali 10 000 ľudí v uliciach. No a aké bude počasie, respektíve aké je a aké bude v nasledujúcich hodinách a dňoch, ak sa poďme na to pozrieť. V tejto chvíli momentálne na Slovensku takmer celý západ, aj stredné Slovensko pod mrakom, na východe vykúka slniečko, 22 stupňov a dážď alebo prehánky hlási Bratislava, 21 zamračené v Kuchyni, 24 Hurbanovo, takisto zamračené, 24 aj Nitra, 26 Dudinca, tam je to takmer zamračené, 21 Prievidza, takmer zamračené, Žilina má príjemných 21 a takisto Liesek 20 pod mrakom, 11 stupňov na Chopku, 23 a oblačno Lučenec hlási, to isté Telgár, 21 stupňov Poprad a oblačno a východ zaliaty slnkom, takmer celý, Košice 25 jasno, 26 malá oblačnosť Trebišov, takisto Kamenica nad Cirochou a 27, čo je stáť najteplejšie na Slovensku. To hlási Stropkov aj s malou oblačnosťou. Aké bude počasie v nasledujúcich dňoch, teda dnes by mal byť ten deň upršaný, od západu bude pribúdať oblačnosť, ale ako bude zajtra? Zajtra oblačno až zamračené a na mnohých miestach dážď, prehánky a miestami búrky aj intenzívne s krúpami. Cez deň na západe postupne ustávanie zrážok a čiastočné zmenšovanie oblačnosti. Najvyššia denná teplota 18 až 23 stupňov, na juhu miestami 25 stupňov Celzia a v streda ešte, aby sme tie 2 dni sa pozreli do budúcnosti. V stredu polooblačná až oblačno, v noci vo východnej polovici Slovenska prevažne veľká oblačnosť, miestami prehánky, dážď a ojedinelé búrky, v noci zrážky len vo východnej polovici Slovenska. Najvyššia denná teplota 21 až 26, na severe okolo 19 stupňov. Ale keď sa pozrieme na sobotu, tam už je to taktiež nejako podobné, 21 až 26 a tiež bude polooblačná až oblačná a ojedinelé prehánky alebo búrky, takže také mierne ochladenie, troška si od tých horúčav oddychneme a naberieme sily do záveru leta. Koľko je hodín? 11 hodín, 5 minút. V tejto hodinke by som sa rád venoval vašim mailom, vašim tipom a článkom, ktoré ste poslali na ráno@infovojna.sk. Takže asi toľko. Písať môžete samozrejme aj prostredníctvom Skypeu či Facebooku, keď si nájdete nick Adrián Infovojna. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Mimo programu som ešte zaradil Annu K. do vysielania.
pretože som mal celkom zaujímavý telefonát. O malú chvíľku sa tomu telefonátu budem venovať, pretože informácie, ktoré som sa dozvedel, prídu aj mailom, takže to budeme mať čierne na bielom. Jedná sa totižto o to, že ak máte daňové preplatky, a požadujete ich od štátu, respektíve máte na ne nárok, ak sa to nevybaví do 5 rokov, tak jednoducho tie prachy prepadnú štátu. Dobre, čo? Nuž, bližšie o tom budem samozrejme vedieť už o malú chvíľu, kedy sa ku mne dostane mail. To len tak na okraj. Teraz by som sa venoval článku, ktorý ste mi poslali na mailovú adresu rano@infovojna.sk. A zaujal ma najmä dátum tej správy, ktorá vyšla v Pravde. Ten dátum je 20. mája roku 2012. A o čo vlastne ide? V dnešnej dobe všetci, ktorí sa zaujímate o to, ako sa tu žilo na Slovensku v roku 1939 až 1945, poprípade máte iný názor ako oficiálne razená mainstreamová linka, tak ste automaticky označení za ľudáka, za fašistu a pritom len rozmýšľate, či všetko to, čo nám podsúva oficiálna historická slovenská veda, či je naozaj aj pravda. Ale automaticky vás zaseknú, aby ste o tom ani nerozmýšľali, lebo keď tak sa vlastne prikladáte na extrémistickú stranu a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Žiadna vec nie je čierna ani biela. Ja vždy hovorím, prečo si nesadnú historici z jednej i z druhej strany? Prečo nediskutujú a prečo sa o tom nehovorí? Prečo sa razí len jedna línia? A toto sme tu mali aj za Komanča, pre Boha živého. Tiež sa nediskutovalo o určitých veciach, ktoré sa jednoducho označili ako dogmy. Takto to je a hotovo, nad tým nemôžeš ani rozmýšľať. No a keď náhodou rozmýšľate, tak ste označení za fašistov. Ale to len rozmýšľate. A predstavte si, že na takej Ukrajine, ako sa pojednáva v tom článku, sa ukrajinskí esesáci dokonca oslavujú ten článok. A u nás samozrejme je ticho popiešenie, pán prezident sa s Porošenkom objíma a na Ukrajine sa pomenúvajú po nich ulice, stavajú sa pamätníky a každý rok sa oslavuje. To keby sa robilo tu, tak Ježiš milá Mária, tak respektíve polícia nerobí nič iné, len by zatýkala a obviňovala z nejakého extrémizmu. A dnes to už v takom menšom samozrejme máme, už sa navštevujú dokonca aj byty historikov a každý, kto má iný názor, aj keď podložený faktami, tak je extrémista a fašista. Tento článok vyšiel 20. mája roku 2012 na Pravde. Poďme na to. Na Ukrajine v minulých dňoch, teda v roku 2012, keď ešte o problémoch a o Majdane na Kyjeve, teda na Ukrajine a v Kyjeve ešte nebolo ani pomyslenia, oslavovali veteránov divízie SS Galícia, ktorú nacisti svojho času nasadili proti slovenským povstalcom. Vo Lvove sa uskutočnil na ich počesť už tradičný pochod výšiviek a v Odese sa dokonca rozhodli postaviť bývalým SS-ákom pamätník na Ukrajine. Tí, ktorí tvrdíte, že to nie je pravda, že toto len klamete a zavádzate, to vôbec tak nie je a keď náhodou, tak to len 2%, to je nič, to je absolútne nič, to si netreba ani všímať. Netreba si všímať stavanie pamätníkov, oslavné pochody a tak ďalej. Citujem ďalej z článku. Mimoriadne aktivity vyvíja v tomto smere ultranacionalistická strana Svoboda. Jej predstaviteľ Vasilij Sidorok vyhlásil: našou svetou povinnosťou je úspešne završiť vec príslušníkov divízie Halič a nastoliť v ukrajinskom štáte ukrajinský poriadok a spravodlivosť. V Ivano-Frankovsku presadili poslanci Mestskej rady za slobodu zvýšenie mesačného príplatku k dôchodkom veteránom SS-áckej divízie na 500 hrivien. Podobné príplatky už vyplácajú bývalým SS-ákom v Lvove, ale aj v Ternopoli, čo sú ďalšie centrá niekdajšej východnej Haliče. Ukrajinskí ultranacionalisti však žiadajú, aby vlasteneckým SS-ákom vzdávali hold aj ústredné štátne orgány, nielen regionálne, ako sa už stalo v Pobaltí. Tvrdia, že vojaci 14. granátnickej divízie SS Galicien prvej ukrajinskej bojovali predsa proti najväčšiemu nepriateľovi európskych národov, moskovskému bolševizmu. O tom, že bojovali po boku hitlerovských hrdlorezov, že na Slovensku ich nemecké velenie presadilo a nasadilo do prvej línie proti tunajším antifašistom a že majú na svedomí aj životy nevinných civilistov, oslavné prejavy vytrvalo mlčia. Alebo fakty o tom popierajú ako údajné výmysly neprajníkov.
Spýtali sme sa historika Stanislava Mičeva, riaditeľa múzea SMP, čo si o tom všetkom myslí. Pre nás je každý spojenec nacistického Nemecka nepriateľný, odpovedá. Nie je za čo prehodnocovať, výsledky historického výskumu hovoria jasnou rečou. Divízia Halič sa výrazne podielala na potláčaní Slovenského národného povstania, pričom jej príslušníci sa dopúšťali teroru a represálií, vrátane vražd, vypaľovania dedín a osád. A dnes na Ukrajine sa práve táto divízia oslavuje, dávajú sa vyššie dôchodky. V Lotyšsku sa pochoduje takisto v SS-áckých uniformách, v uniformách Wehrmachtu a Únia nekričí, je to v poriadku. Ten dvojitý meter ma fakt naozaj ma štve. Buď budeme mať rovnaký meter, alebo potom radšej tú úniu rozpustíme. Skutočne, hej. O tom sa nehovorí, o tom je zakázané hovoriť, naše médiá o tom mlčia, že to tak na Ukrajine skutočne funguje. A kto by to chcel náhodou spochybniť, tak je hneď fašista a extrémista. Žiaľ. Dokonca som sa bavil počas víkendu s jedným pánom, ktorý má rodinu na Ukrajine a on sám hovorí, už aj Ukrajinci sami zistili, že nie ten Rus, ktorého ukazujú ako príčinu všetkého zla je na vine, ale príčiny treba hľadať priamo u nás doma a na tých najvyšších stoličkách. Pokračujem v článku. Pre súčasníka je však ťažko pochopiť, ako sa sem pred 68 rokmi dostali ukrajinskí vojaci, veď ich krajina bola vtedy takisto okupovaná nemeckými jednotkami a v slovenských horách nebolo v tom čase ničím zvláštnym stretnúť partizána ukrajinskej národnosti. Bojovali teda aj proti svojim? Veď si žiada bližšie vysvetlenie. Nemeckí fašisti našli vo všetkých okupovaných krajinách ochotných ľudí, ktorí ochotne s nimi kolaborovali. Často na ich vlastnú žiadosť zakladali ozbrojené jednotky z tamojších dobrovoľníkov podriadené nemeckému veleniu, ktoré sa potom zúčastňovali po boku Wehrmachtu ťaženia na východnom fronte. V nacistickej propagande sa okamžite zúročila najmä účasť príslušníkov slovanských národov v takýchto jednotkách. Veď nacisti iba podporili ich boj za štátnu samostatnosť a proti nadvláde bolševikov z Moskvy, však áno. Hitlerové plány na zotročenie alebo ponemčenie týchto národov po ovládnutí východného priestoru Treťou ríšou zostávali zatiaľ v tajnosti. Osobitnú kapitolu tohto letopisu predstavuje vznik a pôsobenie cudzineckých divízií zbraní SS. Aj v tomto prípade išlo o elitné oddiely považované za predĺženú ruku nacistickej strany a osobnú stráž Adolfa Hitlera. Jednotky mali okrem obvyklých vojenských aj špeciálne úlohy, preto ťažisko ich formovania spočívalo na výbere a nie nábore. Aj divízia SS Halič vznikala v apríli až júni 1943 s Hitlerovým súhlasom a na základe priameho rozkazu Heinricha Himmlera. Prekvapujúca sa však do nej prihlásilo až 80,000 dobrovoľníkov, prevažne Ukrajincov grécko-katolického vyznania z oblasti Haliče. Historici to pripisujú úspešnej agitácii, ktorá vstup do divízie vysvetľovala ako prvý krok k založeniu samostatnej Ukrajiny. Z prihlásených vybrali asi 14,000 vojakov pre zamýšľanú pešiu divíziu. Z ostatných vytvorili niekoľko policajných plukov, ktoré nasadili do protipartizánskych akcií na ukrajinskom či poľskom území. V samotnej divízii SS Galicien boli dôstojníkmi a poddôstojníkmi väčšinou nemeckí ľudia z Haliče a podkarpatskej Rusy. Všetky významné posty zastávali Nemci. Aj prvým veliteľom divízie bol Nemec, Brigadführer SS a generálmajor Walter Schimann. Po ňom prevzal žezlo muž tých istých hodností Fritz Freytag, ktorý velil divízii až do 15. novembra 1944. Po takmer ročnom výcviku čiastočne prebiehal aj v Českom Benešove, divíziu nasadili na východný front. Krst ohňom však pre ňu dopadol katastrofálne. V júli 1944 sa dostala pri ukrajinských mestách Brody a Technopol do obkľúčenia jednotkami Červenej armády, z ktorého sa podarilo prebiť len asi 3000 mužom. Divíziu museli stiahnuť z frontu a potom niekoľko týždňov ju Nemci reorganizovali a doplňali predovšetkým náhradným výcvikovým granátnickým plukom a absolventami poddôstojníckych kurzov. Napokon 22. septembra 1944 vydalo hlavné veliteľstvo úradu SS rozkaz presunúť obnovenú divíziu na Slovensko. Treba vari pripomenúť, že v tom čase už 3 týždne trvalo národné povstanie a slobodné povstalecké územie len ťažko odolávalo presile okupačných nemeckých vojsk. V ukrajinčine vyšli spomienky majora Wolfa Dietricha Heyke,
bývalého dôstojníka divízie SS Galicien, ktorý opisuje jej pôsobenie na Slovensku viac menej ako Selanku. Povstanie inšpirované bolševikmi a podporované málopočetnými nacionalistami bolo od samého začiatku odsúdené na neúspech, píše Hejke. Základnou úlohou našej divízie bola ochrana železničnej trate Ružomberok-Žilina, ktorá mala strategický význam. Vzťahy príslušníkov Galicien a miestneho obyvateľstva vraj boli priam ukážkové a dobré, zrejme aj vďaka spoločnému slovanskému pôvodu a podobnosti jazykov. Autor však len okrajovo sa zmieňuje o bojových skupinách divízie Wildner a Wittenmeier, ktoré sa zúčastnili aj na záverečnej ofenzíve proti povstalcom a na nadväzujúcich protipartizánskych akciách v horách. Podľa zistení Karola Fremala, profesora dejín na Univerzite Mateja Bela v Banskej Bystrici, skupinu Wildner tvorilo 900 vojakov a dôstojníkov. Pozostávala z 3 peších rôd, z 1 ťažkej roty vyzbrojenej guľometmi a granátometmi i z čaty ľahkého delostrelectva. Skupine velil Obersturmbannführer Karol Wildner, ktorý predtým ako karpatský Nemec slúžil v hodnosti vyššieho dôstojníka aj v slovenskej armáde. Aj podľa vojenských historikov sa Wildner vyznačoval vysokou pohyblivosťou, teda tá Kampfgruppe, a kvalitnými automatickými zbraňami. Spolu s bojovou skupinou SS Schill, tá však nepatrila do divízie Halič, obsadila Zvolen a medzi prvými vstúpila do Banskej Bystrice. Ďalšia bojová skupina Ukrajincov, ktorej velil SS Sturmbannführer Friedrich Wittenmeier, mala 1300 vojakov a dôstojníkov. Jej jednotky napríklad v polovici októbra 1944 čistili od povstalcov priestor v okolí Liptovskej Porúbky a Kráľovej Lehoty. Ako takéto čistenie v praxi vyzeralo, ukazujú zistenia ďalšieho slovenského historika Jána Stanislava. Komando Wittenmeierovej skupiny sa s najväčšou pravdepodobnosťou podpísalo 30. októbra 1944 pod vypálenie obce Kvačany. Jej obyvateľstvo obvinili z podporovania partizánov. Počas priamej delostreleckej palby na dedinu úplne zhorelo 11 domov, zahynuli 3 občania a viacerí boli zranení. Hejke vo svojich pamätiach namieta, že Haličanom sa pripisujú činy, ktorých sa dopustili iné jednotky. Menuje brigádu SS Dirle Wagner, zloženú z trestných rôd a vedenú neschopným veliteľom. A potom postihnutí ľudia si vraj mohli pomýliť ukrajinských SS-ákov s mužmi z moslimského pluku SS, ktorým velil istý Harun al-Rashid. A ten bol spomínaný aj vo vysielaní na dopoludní na Infovojne Radkom Sudeckým. Takže aj tieto informácie, ako si sa vytratili z nášho mediálneho priestoru a o ukrajinských fašistoch a o velebení ukrajinských fašistov na Ukrajine, na terajšej Ukrajine sa ako si nehovorí, pretože sa to ako si nehodí. Dvojitý meter v našom mediálnom priestore, čo poviete? Ďakujem veľmi pekne za to, čo ste poposielali a už sa budeme venovať mailom. Ja ešte len pripomeniem, že čaká mail od poslucháčky, ktorá sa snaží zaparkovať a vlastne vám podám informáciu, ako je to s tými daňovými preplatkami, o ktorých sa nikde nehovorí. Jednoducho vyšlo nariadenie vlády. Ak daňová kontrola trvá samozrejme dlhšie, vy sa dožadujete toho doplatku od štátu, tak sa to bude naťahovať a keď padne 5. rok, tak jednoducho vám to takto zoberú a prepadne to v prospech štátu. Takže takto to na Slovensku funguje. Takto som to aspoň pochopil z toho telefonátu a dúfajme, že ten mail ešte dorazí do tej 12. hodiny, ak nie, určite to šupnem na Facebook. Takže teraz si trošku len zahráme a pozrieme sa aj na vaše maily a celkom zaujímavé reakcie prišli. Tak, aby sme to stihli všetko, tak ako sa dá, do tej 12. hodiny ešte k tomu článku, ktorý som čítal pred malou chvíľou z Pravdy, ktorý bol publikovaný v roku 2012. Píše Lukáš, že... Ale to sme nechceli, toto sme chceli. Šup, Kelly Family až potom. Zdravím, Adrián, ohľadne Ukrajiny sledujú aj polskou alternatívu a tam sa mluví o tom, že Ukrajinci ničí hromadné hroby Poláku, Židu, Cikánu a Rusu z roku 1943 a vytahujú kosti povraždených ľudí od banderovcov. Ideme do slovenčiny. Takže tie kosti potom pridávajú do betónových konštrukcií a do ciest. Údajným dôvodom je ničenie dôkazov o týchto zverstvách. Ukrajina sa chystá do Európskej únie a tak sa boja, že po vstupe by mohli nejaké neziskovky hľadať priame dôkazy o vraždení civilistov na Ukrajine. Pekný deň, Lukáš. Nuž, a o tom sa mlčí. A aj Martin píše, že veď oni ho majú, veď tam je na Ukrajine takisto zakázaný ten iný prejav. Ak by si ho vyslovil proti tomu, tak je to, vieš kde. Hlavne, že sa nechávajú polízať západom. A mu hovorím,
ale že naše médiá mlčia ako hrob. Prečo? Lebo to nepasuje do oficiálnej propagandy. Peniaze EÚ na boj proti extrémistom. Proti akým extrémistom? A Martin píše, ale oni bojujú proti extrémistom, ale u nich je extrémizmus mať takú vládu, ako je u nás. Respektíve extrémizmus je hocaká forma vlády nesúhlasiaca s politikou Európskej únie a Spojenými štátmi, aj keď medzi týmito dvoma prúdmi je čím ďalej tým výraznejší rozkol. Áno, extrémista si vtedy, keď nesúhlasíš s oficiálnou propagandou, keď sa zamyslíš nad tým, čo sa deje okolo teba a máš s tým problém a vyjadríš sa k tomu. A konec si extrémista, keď sa ti niečo nepáči. Odchod do vidopo a už ti klopú na dvere. No a teraz ešte k mailom, ktoré prichádzali postupne. Judith posielala 2 k Dankovi. Nie. To bolo ešte, myslím si, k Rapid Lifeu. Adrián, nepodceňovala by som Slovákov, respektíve v tom prípade nepreceňovala táto črta, veď mňa sa to netýka, nie je slovenská, je ľudská. Každý jeden človek rozmýšľa tak, teda respektíve väčšina. Je to jeden z našich pudov, ktorý nám pomáha prežiť. Vtipné však, predstav si, že by si pripustil, že sa niečo hrozné, nebezpečné, nepríjemné môže stať aj tebe. Veľa ľudí by spáchalo samovraždu, veď na čo žiť, ak sa im niečo také hrozné môže stať. Je lepšie a jednoduchšie povedať si, mňa sa to netýka, mne sa to nemôže stať. Ja viem, že to znie zle. Existuje na túto apatiu liek, možnosť si stačí len povedať. Som človek, ktorý je riadený svojimi emóciami, alebo som človek civilizovaný a uvažujúci rozumom, ktorý naozaj vie zhodnotiť dôsledky svojich konaní. Ja nestrácam nádej, že sme naozaj prešli fázou emočnou a začneme sa správať rozumne a racionálne a rozmýšľať nad tým, čo sa okolo nás deje. Ale aj k Dankovi píše, že ja som ho volila. Prečo? Lebo som volila Slovenskú národnú stranu. Mám pár otázok, čo sa týka strany, ktorej pôsobí. Ako je možné, že takýto diktát jednej osoby členovia tejto strany dovolia? Veď sa tam musí hlasovať. To, ako mi niekto chce povedať, že všetko len Danko, ja sa ho vôbec nezastávam, som sklamaná, ale čo tí ostatní, ktorí v tej strane sú? Asi by si ľudia mali znova pozrieť film Hračka v hlavnej úlohe s nezabudnutelným Pierom Richardom z roku 76. Možno by mal byť povinný. Pointa toho filmu dáva odpoveď na veľa vecí, teda aspoň mne. No už v každom prípade ono je to aj tak, keď sa strana dostane niekam, dostane sa ku koritu, tak potom je ťažké protestovať, keď máme z toho nejaké výhody. Však áno. Nuž a ešte teda k tej daňovej reforme, zákon o správe daní 563/209, 3. hlava, 1. oddiel, daňové preplatky, paragraf 79 odsek 5. Pôvodne tam bolo, že daňový preplatok nemožno vrátiť po zániku práva vyrúbiť daň, dal sa započítať s inými nedoplatkami daňovníka. Teraz je takýto preplatok príjmom štátneho rozpočtu. Takže vám vlastne po 5 rokoch zaniká nárok na daňový preplatok, lebo a štát si to vie uhrať tak, aby tých 5 rokov ubehlo ako voda. Takže tomu určite sa ešte budeme venovať. Poďme k ďalším mailom. Čo sa týka toho minulotýždňového, ešte doplňujúca SMS-ka, že by? Volala som správkynu dane a tam mi povedala, že všetky preplatky staršie ako 5 rokov museli odviesť do štátneho rozpočtu. 3 bodky. A ak je toto pravda a vyzerá, že je, tak to je neobyčajne veľký prúser. Jednoducho štát sa rozhodol, že vám siahne na vaše peniaze, lebo sa tak rozhodol. Napriek tomu, že na ne máte nárok. Ďalším mailom, vlastne čo sa týkalo tých lesov, ako som už avizoval v piatok, písal pán inžinier Igor Vyslaj, že teda je ochotný prísť do debaty do dopoludnia na Infovojne. Tak som mu písal, že budem rád, že ešte počkáme, kým sa vlastne objavia, alebo kým sa ohlási niekto z ochranárskych združení, a že by do debaty prišiel. Pán inžinier odpísal, že veľmi pekne ďakuje za reakciu na mail a som rád, že ponúkate možnosť na diskusiu. Samozrejme, že kedy oznámite termín, verím, že sa budem vedieť prispôsobiť a skôr ešte je otázka, či využijeme témy z listu, alebo chcete otvoriť aj nejaké iné témy. Rád by som totiž pripravil konkrétne argumenty a nielen tak rozprával, čomu môžu poslucháči veriť, ale aj nemusia. Dovolenkujem až koncom augusta, dovtedy som ochotný prísť do Bratislavy. Len mi dajte prosím vás vedieť aspoň pár dní dopredu, aby som si vedel v práci zariadiť tak, aby som mohol prísť. S pozdravom pán inžinier Igor Vyslaj, predseda oblastnej lesníckej komory Banská Bystrica. Takže jednu stranu by sme už mali. Prišli aj maily, kde navrhujete niektorých ľudí
Martin napísal hneď niekoľko tipov, aj svoje vyjadrenia práve k tejto téme, za čo mu veľmi pekne ďakujem. Ja sa budem snažiť osloviť aj druhú stranu a dúfajme, že sa nám to podarí a že sa k tomu dostaneme. Že sa dostaneme k debate, aby sme vedeli, že či skutočne tie vlaky a tie autá, ktoré odchádzajú zo Slovenska s drevom, či skutočne sú plánovaná ťažba, alebo je to skutočne len vykrádanie slovenských lesov. Skutočne som na to zvedavý. Ešte Katarína dopísala k tým daniam, že preposlala som vám správy od našej pani účtovničky, kde je to aj podložené, takže zdá sa, že je to pravda, čo je dosť veľký prúser. Takže teším sa na tú debatu, ktorá by mala nastať. Dúfajme, že to stihneme do konca augusta a dáme priestor obom stranám, čo myslím si, že by bola celkom zaujímavá debata. Preto, ak máte kontakty na ochranárov, skúste ich presvedčiť, skúste im dať kontakt, nech sa dohodneme, budem za to veľmi, veľmi rád, posielajte to na ráno@infovojna.sk. No, dáme si jednu pesničku a potom si povieme, čo vás dnes čaká večer po 20. hodine na Infovojne a verím tomu, že to budú opäť výživné témy, už sú známe, takže o malú chvíľku som späť. A poďme sa pozrieť, čo budete môcť si vypočuť dnes večer po 20. hodine. Norbert Lichtner aj Ľubo Húďo opäť zasadnú za mikrofóny. A témy sú jasné. Aktuálne udalosti, ďalšia téma Spojené štáty a Európa. Fakty o multikulti realite. A treťou témou Poľsko. Neoliberálni tyrani volajú po prízraku 89. roku. Po 20. hodine, teda naživo, si dnes môžete vypočuť tieto témy. Ak nemáte čas, www.infovojna.sk, tam si nájdete archív, kde nájdete každú jednu odvysielanú reláciu a môžete si to vypočuť v pokoji, kedy vám to vyhovuje. Upozorňujem, že ešte stále si môžete zakúpiť knihu, novú knihu od Ľuba Húďa v obchode Infovojny Európa v islamskej rakve. Ešte stále k dispozícii, takisto si tam môžete nájsť aj šiltovky s logom Infovojny, po prípade trička, či výživový doplnok kolagén a aj touto formou môžete podporiť Infovojnu, teda tento projekt, teda zakúpením, pretože tá určitá časť ide na chod Infovojny. Podporiť nás môžete, ale aj priamo, a to, ak si nájdete na stránke infovojna.sk v sekcii podporte nás čísla účtov, ale aj SMS-kové číslo. Aj takáto forma sa naskytuje. SMS-kové číslo 8877, stačí poslať SMS-ku v tvare IV-1, IV-3 alebo IV-5 či IV-10, teda podľa toho, koľko peniažkov chcete darovať a nebude vám chýbať. Upozorňujem, že 25% z vášho príspevku si necháva váš operátor a Outučko túto službu nepodporuje. Veľká vďaka vám všetkým, ktorí ste sa rozhodli podporovať Infovojnu, lebo vidíte zmysel v tomto projekte a chcete, aby ostal i naďalej v pomyselnom internetovom éteri. Čo je ale veľmi krásne a za čo vám veľmi pekne ďakujem, napriek tomu, že 2 týždne sme dovolenkovali za mesiac júl, z potrebných 4 000 eur je vyzbieraných neuveriteľných 2677 eur, za čo vám patrí veľká vďaka. To je na dnes skutočne všetko, ten záver by sme mohli poňať pankovo, dáme si horký žeslíže, ale aj iné kafe a ja sa už v tejto chvíli teším na vysielanie, ktoré bude samozrejme už zajtra, teda v dopoludne na Infovojne. Infovojna večer po 20. ešte dnes, ale dopoludne na Infovojne už zajtra po 9. hodine. Dovtedy vám želám pekný, aj keď na mnohých miestach upršaný deň, ale občas aj také treba. Takže do počutia zajtra. Počúvali ste Dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk